Ahoj, vážený divák, lomeno poslucháč. V prvom rade veľmi ťa ľúbime. V druhom rade pozeráš práve Luživčak podcast. Pozeráš ho absolútne zadarmo a je to tak, ako by to malo byť. Ak by si ale náhodou sa rozhodol nás podporiť... Môžeš tak učiniť dvomi spôsobmi. Prvý je ten, že nám môžeš prispieť akúkoľvek sumu chceš na platforme patreon.com lomeno luživčak. Druhý spôsob je taký, že zbehneš na web luživčak.com a kúpiš si niečo z našho merču. A to je všetko. Ďakujeme ti. A príjemnú zábavu. Mic drop. Wow! <sciutý> 4 hodiny už sme dneska natáčali, ale stále musíme robiť tú istú zvukovku. Ja to nechápem. Ja nechápem prečo. Kebyže odídeme na 2 dňa a vrátime sa, tak chápem, prečo znova nastavujeme zvuk. Poprosím, ale no? doslova pred hodinou sme dotočili jeden podcast. Kupko. Áno. Poprosím hostia ešte. Áno. Tu som, tu som. vynikajúca. Môžeme začať. Môžeme začať? Môžeme začať? Dobre, tak 3, 2, 1. No. Ja nemôžem už tleskať. Príde ja ti pravda, Prst. Do Dobre, dámy a ja páni, čaute, vitajte, vítajte pri ďalšej epizóde podcastu a dneska tu máme veľmi špeciálneho, špeciálneho hostia. A ja som na teba veľmi teším, musím povedať, lebo ja to otvorene poviem. Ja som že veľký fanúšik. Ja mám všetko nepozerané, ja som už... Teraz sa budem tuto, ale ja som veľmi veľký fanúšik, ale Gabo ťa vybavil, asi Gabo host, takže Gabo má tu čest. Ja, ja som ti iba napísal na Instagrame. Ale Marek Slobodník je dnes našim hostom. Uh, bojel by som, že veľký potlesk. Ale... Ja viem. Mám, no... mám odretý palec, ešte furt. Stáva sa. No, ja dobre. Si šiel dať čo do kabla. Au, to auto štípe. Ah. Marek, vítaj, ahoj u nás. Čauko, ty si čauko. prišiel z Bystrice, si vravel? Z Banskej, no. Ty, ja som... ty si akože z Banskej Bystrice? Jamo. A akože od, od mala? Odjak žil. A si zostal v Bystrici. Aj ostanem. Dobre, <laughs> tak sme si ujasnili v vzťah k Banskej Bystrici. Marek, jeden z najžiadanejších hostí od našich patrónov. Vypýtali si ťa naši pravidelní poslucháči ako hostia. Tak, no, super, takto, takto, je to, tak, takto vlastne, hej, takto si o tebe vybavil. Lebo ja som sa vonku s Gabou bavil, že to je tento chalán a Gabo, že hej, neviem. A že jak do piče si ho zavolal? Keď ty, ty tý ja som nevidel, som veľmi rád, Čiže on je od ľudí, hej, to je dobre, dobre, teraz to skúsime z opačnej strany. Ty si videl, ale ja sa ťa pýtam, koľko kilometrov máš užabené na pionieri? No, ja na motorkaše obecne mám, že z jedného mesta do druhého mesta v Thajsku a tam chvíľu a už asi nikdy na to nepôjdem. Je to jedna z najtraumatickejších zážitkov, aký som kedy v živote. Otestovalo to mňa, otestovalo to moje manželstvo, absolútne, keďže žena bola za mnou a robila všetko zle úplne. Neviem, či som vlastne niekedy v živote kričal viac na Iuku, ako vtedy tam na tom Kosamoviči, to sme to boli, ja neviem, ani kde. Inak ja mám jedného pioniera v Tajsku. Teraz riešim jeho presun, lebo som o tom zaparkovaný u kamoša, u kamošky. Predala barák, tak som nevedel, že čo s ním. A teraz ďalší kamarát tam býva na Pukete tak mi ho akurát bral k sebe domov, takže jedného tam mám, ak by si náhodou ešte takedy išiel do Tajska a možno. chceš zažiť ešte horšie veci ako na normálnej motorke, tak viem ti požičať Toto bolo, to bolo, to bolo desivé, akože možno chápem, že možno keby že môj prvý zážitok na motorke by bol full samostatný, tak OK, ale doslova to bolo, že prvýkrát som si sadol na motorku a okamžite za mnou sedela Ivana ktorá tiež prvýkrát sedela na motorke a bola, že najviac neko... keď zastaneme na kryžovatke, ja vieš, že ideš, to. keď zastaneme na kryžovatke, ideš, desinov som išiel, Max, keď zastaneme na kryžovatke, nie, že dáš nohy dole, ty nedávaš nohy dole, ty ostaneš tak, ešte, aj som iba spomaloval, a už som cítil, jak nohy že dole, nie, no to, čo sa ti... Ja som, Bože, v živote som asi na nikoho neblekal, tak ako vtedy. Motorka je pre mňa najtraumatickejšia vec v Ale aj tak, teba mám strašne rád. A veľmi sa ťa vážim za to, čo si dokázal. Alebo teda musel dokázať a nebolo to tam. Lebo to sa mi veľmi páči na týchto videách, nie? Tieto. Aby ste vedeli, to hovor, hovoríme Trabantem na Afrikou a potom ešte na motorkách, na všetky tieto na Tak, e, tam sú to krátke filmy, ktoré zhrňajú tývo ale 5 mesiacov, alebo tak proste. To je, že viac menej ťa neobdivujem za tie veci, ktoré je vidno v tých filmoch, ale za to ten shit bokov. Všetko no. ty vole, v Afrike. Lebo to tam není, všetko je ukázané, ak sú zaborení v, v bahne báhne a tak, ale koľko dní vybavuješ nejaké papiere. Aj to tam bolo, vieš, tak nonšalantne sú tam tie vety. No a tak sme pár týždňov zostali a niečo vybavovali a tyže pár týždňov si niekde a vybavuješ. Oh! No, ste veľmi podľa mňa akože ospehovaní, ale neospehovaní hrdinovia proste zábavy. Lebo ja si len viem predstaviť všetky tieto insane veci. Sú to strašné veci, no. Bo, <laughs> máme také rekordy rô, rôzne, že sme stáli dva týždne niekde, potom tri týždne. Najväčší rekord je 4 týždne v Perte, keď sme riešili Trabanty, pretože uh, to Austrália... vieta. Ako? To bolo na koniec sveta? Uh, to bolo naprieč Tichomorím, alebo alebo sa ešte ako inak volal ten film. Asi naprieč tichomorím. A tam boli strašné problémy, pretože Austrálčania sú takí trošku striktní, keď tam príde nejaké auto z cudziny, tak musí byť maximálne čisté, tak ho tam umývali, sledovali, kontrolovali, za všetko sme platili. No a trvalo to 4 týždne, kým sme vytiahli tie autá z auta z kontajnera. umývačka na svete. Kvôli, kvôli invazívnym druhom? Tak. Kvôli invazívnym no. druhom. Ja Aby štobakom. si nedoniesol proste tá, tá. Tá. Potom semiačko prišiel... Trávi. Semiačko travie, hajzel. Potom to prišiel za nami Marcin a doniesol Slivovicu a... a Marci. Marcin? Nie, nie. Uh, Traka Bohu. Marcin Obalek. Martin Obalek. Ah, okay. e, taký Poliak. A on doniesol také klobásky a tak. Takže... Tak vybavil tak Vybavil, a tak, vybavil <laughs> tak vybavil, hej. <laughs> Poliaci majú skill v tomto. Poliaci sú najlepší. To je s nimi je sranda furt. Ja mám veľmi tajné pod... A nemôžem Stači o tom hovoriť. Počúvať. Ja mám tajné podozrenie na, tie, na tú polskú dvojicu. S tým, s tým Trabantem. Rádek na... a Tomek? Áno, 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 áno. Aké? Oni boli veľmi misteriózni podľa mňa. Jediná vec, čo oni robili, bolo pitie alkoholu. Tak to robili. To robili non-stop, ale skryt. Napríklad Radek, Radek v Južnej Amerike pil stále fantu, ale bola zriedená s alkoholom 100%, ktoré kupoval za euro v Bolívii. To boli také... Ma Masters. Masters. Uh. No, na, to, na to by vedel ísť ten Trabant, že do fantýho. Tam by vadil trošku cukor, ale Trabant vie ísť na všetko, to je pravda. <laughs> ty si sa, kedy si ty sedel prvýkrát na Pionieri? Vieš čo, to je taký príbeh, že ja som, ja som zo sídliska tam z Banskej Bystrice, čiže tam nebolo nejak moc motoriek. Čo, Sásova? Ale... Sásova. Uh -huh, A potom sa kamarát presťahoval na dedinu a zrazu tam boli samé pioniere a motorky. Ja som ho tam prišiel pozrieť a jeho brat mi ukazoval, to sme mali možno 10 rokov, že má pioniera, že to je brutálna motorka, že je celý s mi ukazuje, že padol na nej, ale že ak chcem, že mi ju naštartuje, tak ju tam roztláča, roztláča, ale nešla, zrazu mu chytila, vyletela z podzadku do jarku a vraví, že to je strašne silné, že ja to nechcem a mne sa to brutálne páčilo. Tak hneď potom som si kúpil pioniera. A to som mal možno 10-11 rokov, neviem, ďalšie dedinke v Medzibrode. A čo to si... si to kúpiš, keď máš 10 rokov? Vieš, čo to som si vyšíbal? Vyšíbal som. O, to, to je 10. pravda, na, na pionier som si vedel vyšíbať. No. To sa dá vyšíbať na motorku? No, ja A sam... tak ja si myslím, že od toho pioniera, čo som mal, ja kupoval za nejakých 600 korún, či za koľko. No, to boli také sumy vtedy. Teraz Nebolo už... to na papieroch, vieš, to si kúpil také, že bez značiek. A... tak, tak, tak to som aj ja kúpil a popoli som sa potom vozil, to mi predával typek, ktorý rozvážal pečivo a ja som to nemal ako zobrať, tak on mi povedal, že mi to donesie potom ako ráno, ja som o 4. ráno, ja som celú noc nespal tedy, keď mi mal doniesť toho pioniera a prišiel som k nemu k autu ráno o tej 4. 5. ešte bola dobre trošku tma, otvoril tie dvere, tam boli rožky, chleba, všetko, pionier vložený, vytiehol som to a odtedy som sa vozil už nonstop. sa ešte tepli. Takže ja, ja ja, ešte by bol chrumkavý. Ešte chrumkavý pionier, nech sa páči. Ticho, dáv takom tam papierovom sakli, aby sa te nezaparilo. Cool. Ja si pamätám, že som mal asi 15, skončil som v základku, možno v 8 som bol, keď to dotrepal pioniera a ja som sa toho najprv, že hrozne bál to bolo také, že... Je to stroj, no. Ja som to akože nikdy nechcel, to len noco prišiel, že tu máš motorku. A hovorím, na čo? <laughs> tak som sa potom... A naj, peklo bolo to, že, že keď mi niekde zdochla a nebolo o co pri mne, že to naštartovať, to bolo úplne peklo. No, vždy tlači. som ho prechlastal, vždy úplne. Že... To <laughs> sa z... treba naučiť tie finty. A ty si odkiaľ inak? Statier. Hej, Statier. Ja som z Tatranských matliar a tam teda akože bolo kde behať na motorke, takže tam bolo aj taký, že veľa lesných asfaltiek a tak, čiže tam, tam, tam bolo akože... My sme behali hore -dolo. Listener's Velvet Co. Hej, ide napríklad taká cesta, ktorá sa z tatranských matliar na, a, do Spískej Belej až takmer, okolo Medvedej Lúky a tam fakt je tam horáreň tak, je tam toho hrozne veľa a je to asfaltka, na ktorú vlastne nemáš prečo vojsť, je tam zákaz vjazdu, nemal by si tam čo robiť, ale nikto tam, žiadny policajt tam v živote. V tých rokoch sa mohlo. Hej, no aby sme tam behali na pionieri bežne. Alebo potom cez pole do Starej Lesnej. A Na pionier ma koľko? To má padať? 50 cc? Či čo, koľko tak, je to? Tak, 50 čo to je to, čo že malé deti na tom jazdiť. To je tak hej. bicykel, nie? No tak. Alebo elektrokolobežka, alebo všetky tieto hlúposti. Ja neviem, spôsob. či sa to ešte dáva. Dáva sa teraz k autu aj vodičak na malú motorku? To neviem. Dáva do 125, asi, myslím dokonca. To Sáska vtedy dvíhala. Uh, ale teraz je to tak trošku inak, že to musí byť automatická. Automat. Hej, hej tam, tam preraduješ. A pionier, on spada do takej vyššej kategórii, pretože má konštrukčnú rýchlosť nad 45 km, čiže mal by sme mať ten väčší vodičak, tu A1. Nie je to AM, mm -hmm. to A1. normálne na malú motorku. Hej, to som prišiel po Kazachstane vtedy na to, keď sme prešli Kazachstan, že som nemal vodičak, tak som si potom spravil, už mám. <rý> Dobre vedieť. Ja Máš vodičak? Mám, má, má. Aj na veľkú, či iba na malú? No, aj na veľku, jasne. Ja už mám tiež na veľkú. Treba, zíde sa. No jasné. Ale ja som si robil vodiček na motorku až je po 30. Uh -huh. Ja hneď potom v Kazachstane, keď som prišiel domov, tak som mal 21 asi vtedy. A to už môžeš robiť na veľkou vlastne. Lebo... O, teraz neviem ako to je, teraz je to už možno 24, ale vtedy sa to mohlo, vtedy sa to dalo. Máme u nás časový vek na veľkú motorku? Áno, máme. To je, dobré. to je dobré. To sa mi páči. Môžeš myslím, že tak, že, že malú, keď si spravíš a po nejakých dvoch rokoch na malej, tak môžeš robiť na veľkú, alebo potom môžeš až od nejakých 20 niečo na veľkú. Ale na lietadlo si môžeš od 17 robiť už pilot. Je oveľa menej lietadiel vo vzduchu. To je pravda. Hej. A akože Tadáte verím, kľúd. že pokiaľ ma e budem mať každý vlastné lietadlo a budú kryžovatky, som si istý, že zdvihnú ten vek. Urč určite to bude 22. A zase, keď si mladý, tak sa rýchlejšie naučíš aj lietať. Takže, takže tak. Môže byť, byť. Na druhú stranu, akože, ako dlho sa už vymýšľajú lietajúce auta? To je jeden z Hneď ako sa vymyslel auto a lietadlo, niekto povedal, že musíme mať A stále nič? Ešte Také stále nič? Vnitre, vnitre robia na jednom a... Že vraj je jednoduchšie vymyslieť uh, lietadlo, ktoré dokáže chodiť po ceste, ako auto, ktoré vie lietať. Takže sú aj také výrniky. Tak to kým nebude to, jak je back to the future, že ti otočí kolesa a budeme raketovo, tak hej, také, čo má krídla, je veľmi komplikované, lebo to musí skladať všetky. Ale výrniky, výrniky, to tako vrtulník to vyzerá. No. no. už chodia aj po ceste, sú také. Sú také kombinácie. No nemôžeš mať krídlo, lebo to potom, keď náhodou šoféruješ že s a náhodou vybehneš na chodník, tak doslova skosíš ľudí. To musí Nemôžeš beť. mať krydelka. Alebo teda budú musieť byť tie kľúče, ak mal teraz ten pán autobusár. Že ten nepustí šoferovať, pokiaľ... Nefukneš. Nefukneš. To by mali mať tie dva poliaci, to by sa mi páčilo. Oni to nepotrebovali. Oni to mali. <laughs> ale zase podľa mňa takíto poliaci už lepšie, keď majú vydrbané. Keď idú za tie aj ruky klepu. Ale oni boli takí vyspidovaní celý ovidu. To, to, sú, musím to povedať. Ty si moja najobľúbenejšia postavička, akože morálne. S Frankom sme sa rozprávali, že kebyže že to reality show, tak ty si vyhral vlastne najlepšie charakter. No to je reality show. A <laughs> je v podstate, hej, ale akože taká naša veľmi východná európska. V podstate Ak. každý prehráva. Každý prehráva ale tí Poliaci boli najzaujímavejší, že proste vieš, typek 6 krát stratil pás? To nie, 6 krát nie, on stratil asi dva, alebo počkaj, dvakrát myslím, alebo trikrát. Ká? On prvýkrát v Guajane stratil, potom to nejak cez anglickú ambasádu vybavil a dostal tam nejaký anglický pás na tri mesiace. On, on, to bol komplikované, lebo on je Poliak, ale narodený v Kyrgyzstane a neviem, čo tam všetko riešil. <laughs> Potom ten pas stratil pred bolivijsko čilskými hranicami. To už rozmýšľal, že prejde tam nejak cez kopce tie 5000-ovky a ešte áno. dostane do čile, A ešte, že nešiel, pretože tam bolo nejaké minové pole na druhej strane. To tak, je to, čo ste opašovali? To sme opašovali, hej. To sme náhodou úplne prepašovali. Zabudli. Zabudli v aute vlastne. Potom tak, ste tak. sa išli nahlásiť a on náhodou sa zabudoval. Tak, to znova. Vedku, náhoda bola. To, ja, to, náhoda je obrovský faktor v našich životech. Presne. Takže to sme potom prešli, vybavili sme v Chile mu ďalší pas a potom už nestratil, myslím, potom už nie, potom, potom ešte mal také, že... V každom nie. jednom filme vždy stratí pas. Ale nájde ho potom, potom napríklad v Austrálii tiež stratil, ale vždy. našiel ho napokon. Vždy máš záber a čakáš na to, minulé s manželkou, kedy začnú vyhadzovať všetko z tej malej fiatky, lebo proste stratil pás na drbán. Je to tak, je to tak, je to, je to proste, mne sa to veľmi páči. Je to no. istota. A není také, že, čo som to minule počúval, nejaký travel podcast, že nevie mať človek, že dva pasy? Môžeš mať, jasné, ja mám. No tak akože to by sa šiklo po nejakovi. Daj mu radu do života. Daj mu radu. Aby no? dvakrát tak často vyhadzovali veci z fienky? <laughs> si Radek Radegon teraz žil dlho, dlho v Hanoji, vo Vietname, lebo ako skončili tú cestu. Bo strátil pás, tak zostal. práve, že som sa čudoval. Ja som za ním prišiel v 2019. koncom roku a mal pás, normálne mal, fungoval. Akurát nemal víza na Vietnam, tam to nejak falšoval. sa treba aspoň kúsok zostať v tradícii. a ty, jak to, že máš pioniera v Tajsku? Vieš čo, ja keď teraz už chodím na nejakú takú že dovolenku, že nejdem robiť cestu, ale že idem iba tak... Už nejdem. robíš aj také? Tak robím aj také, že idem len tak niekde, že si zoberiem padák a lietam si a tak teraz si berem ešte aj, ešte aj pioniera vždy a vozím sa. A potom ho už neberem späť a už sa nechám tam aj, aj v Tanzánii mám ešte jedného pioniera. Takže ho rozložím na štyri časti alebo aj na 5. Toho dve sú kolesa. No, kolesa je jedna časť, motor, rám a plechy. Pošlem to v lietadle, tak nejak... Kadako. Čo to stojí? Však to musí stať viac ako kúpiť pioniera tam. Nie, nie, nie to akože iba batožina. Niektoré aerolinky majú 2x25 kg keď idú dvaja, to už máš 100 kg, pionier váži 65, čiže v pohode sa to dá. Ježiši Kriste. a sa. To by som sa ide tých typkov, že to nakladajú do toho lietadla. Tak oni nevedia, že tam je pionier. Moja priateľka, ona takedy pašovala cigarety do Rakúska, takže ma to naučila. Ako sa robia takéto fintičky. No a tak, takto po svete si ich rozkladám, aby náhodou, keď aj niekde pôjdem, že sa náhodou pokazí nejaký pionier, tak viem, že tam bude mať náhradné diely. Akože mať backup je dobré. Ja, kde tie pionieri berieš? Však to je celkom, že... že nie, je to taký bežný artikel, nie? Ale vieš čo, je toho strašne veľa ešte. Kade tady po dedinách, no to pre ľudí to nemá moc veľkú hodnotu. A tá, možno, možno my, taká mladšia generácia, a neviem, kaďaká Facebooková generácia, kde sa riešia tie pionieri, tak pre nás to má obrovskú hodnotu, ale pre človeka na dedine staršieho to je proste mm. iba taký vrak, ktorý mu tam odpočíva niekde v kôlničke 20-30 rokov a chce sa ho zbaviť. Častokrát sa taký dá nájsť za pár Ale Ale to nemá papiere väčšinou. No, väčšinou to nemá papiere, hej. Väčšinou sú... ja, mám, ja mám v podstate asi tri, tri, hej, tri pioniere teraz s papiermi. Koľko máš celkovo? Bez papierov, fúha, tu mám teraz budem dlho počítať. <rý> daj od boku. 10. 10 bez papierov, 3 na papieroch. Mm -hmm. Dá sa to prihlásiť potom ešte? Dá, ak bol niekedy ten pionier prihlásený a je v evidencii, že bol a odhlasili ho, tak sa dá prihlásiť, ale ak nebol nikdy, tak sa to nedá. Mm -hmm. Prečo? Tak je zákon. Legislatíva. Až dojdeš, mám motorku, že chcem ju prihlásiť, ale že nedá sa, nemáte motorku. A že tu mám ju fyzicky, tu mám. A oni, že nie, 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 nemáte. Áno. Že tak, tak. Na nej nebudem jazdiť. A oni, že na čom? Nemáte motorku, Dobre, takže keď ma A zastavia policajti, môžem im povedať, že idem pešo. No, no, no. Lebo iš... ste povedali, že nemám motorku. Išiel pešo príliš rýchlo. Aj hey, 50 v obci. <laughs> <laughs> v tom prípade, hej, tak si vypýtaj papier od nej. Vypýtaj si od nej papier, že to je neprihlasiteľné. A v tom momente, keď to zastavia, tak bože, ja, ja som sa snažil. Toto je doslova, Marika, poznáte ju však, tuto je jediná teta úradnička. Marika napísala, že nedá sa. Môžeme to skúsiť, ale akože mám dosť na papieroch, čiže nevadí. Pohľa. No dobré, a ty potom používáš čo na súčiastky, na, na, na backupy? No tak, hej, keď sa niečo pokazí, tak to prehodím, alebo len tak stoja, oddychujú. Proste ich mám, to sa mi páči. To táči. zreju, zreju. Vždy, keď vidím, tak víno, zreju, no. zreju. Vždy, keď vidím nejakého dobrého pioniera, tak ho proste si chcem zobrať, to je taká Taká za, ko za koľko to teraz ide? Gram pioniera. <laughs> Gram pioniera bude takých <laughs> 0,0001 eur. Ale možno 65 kg z pioniera stojí 200 eur. Tak za 2 kg, veš kúpiť? Fakt? Mm. Mm. Dobre, musím sa po nejakom popozerať. by teraz kúpiť všetky pioniere v republike, aby vám potom mohol predávať, lebo vie, že vy zaplatíte viac. To je teraz to, čo sa mu stalo v hlave práve. Ja by som chcel... V Maďarsku ich je veľa. Gabo teraz rozmýšľa, koho pozná Maďarsku. Pozri, normálne mu to vidíš lebe. To robila Java? Java, no. To no, sú akož... V považských strojárniach robili uh, pioniere. Iba tie Javy 555, tie prvé jednosedadlové, to robili tam v Mladej Boleslave. A potom tieto už 20, 05, 20, 21, už v považskej Bystrici, to už je slovenský výrobok. Mm -hmm. To som vôbec nevedel toto. No ja som myslel, že to stále robili Češi. No ale ty, ty, máš evolúciu, lebo napríklad uh, a napríč a Afrikou si išiel na, na, Jave. Nie, to bolo takto, to, bolo? Že čo to sa to volá... Afrikou sme šli na pionieroch, ale uh, napríč Afrikou, čo bol film, to boli trabanty, iba dva trabanty bez vtedy. A až Južnú Ameriku som šel s nimi na Jave. Tak? Uh -huh. Ja ste všade pamätám. Hocik Ako, jasného vyťazať. Všade bol, hoci kde bol záber a ty si došiel a je krajšie. Čo by si im my... Ako? Nestihal by si im na pionieri. No my sme to vtedy tak plánovali, že... Ale väčšinu no sú tlačia všetci a stoja. To není o stíhaní vôbec. Teda možno sa milím, pane, akože na to ťa máme, aby si nám ukázal celý tento dobrodružný životný štýl, ale... Ako v Južnej Amerike by bol problém určite. V Austrálii, v Austrálii by som stíhal, ale Južná Amerika bola kopcovita. Tam sme šli andami, tam sme šli v 5000 metroch a tam, tam, by to proste, išlo by to na pionieri, ale, ale, nie s trabantami. Proste tie trabanty boli naozaj silnejšie. Ale napríklad v Austrálii tam sme šli porovinke, zlé cesty, takže tam by som to v pohode za nimi stíhal ale nebol to zlý ťah, si dať tú Javu 250, pretože zase tiež je to v podstate taký väčší pionier, jeden motor, jeden valec, s mm -hmm. duchom chladený, trošku silnejšie, ešte o niečo staršie, takže veľmi príjemná motorka. To si Ke kde zohnal? To, to bolo tak narýchlo celé, pretože my sme mali uh, odozdať tedy do Južnej Ameriky do kontajnera v Holandsku všetky autá, aj motorku, aj pioniera, ale zistili sme, že to nejak moc nestíha na takom slávnostnom odjazde v Prahe. Takže sme potom narýchlo, že čo ideme robiť, tam boli takí javáci, oni vravili, že 250 je dobrá, tak sme rýchlo hľadali, potom sme dáku našli za 10 000 korún, 400 eur. Kúpili sme ju, prerobili, asi 10 dní to trvalo, tá prerábka taká narýchlo a poslali sme to. O čo si neskôr sme potom išli do Holandska, poslali sme to kontajnerom do Južnej Ameriky a už vtedy som teda prvýkrát jazdil na tej motorke. Čo, čo, čo ste prerábali? A tak vyťahli sme motor, dali sme tam bezkontaktné zapalovanie, trošku sme tam prečistili nejaké veci, ložiska vymenili, špice sme dali nové, teda špajdle a tak, ako nastriekali to na žlto a to bolo všetko. <laughs> Cafe <Coffee> racer. <laughs> so every hipster can No dobre, ale to bake. toto bude určite ešte naša šteniatka zaujímať. A ako, ako vyzerá celá, celá tá, vec? Nie, že celá expedícia, ale poďme úplne, ako, ako dos, od prvého telefonátu, od prvého tohto, ako sa začnú tieto veci? Lebo to všetko trvá strašne dlho. No, tak... A pripravuje sa a všetci títo ľudia, bez hociakej úražky, ale z toho, čo som pochopil, tak sú v podstate, ak my sú to pezevláci. Nikdy sa nič nestíha, všetko je v podstate... No, tože. Je. No, ja, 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 ja. <laughs> je to tak. Všetci sme je to, je to extrémne ľudské. Čo, čo znamená, že vlá, čo, ako to funguje? Existuje niekde nejaký Joško Mrkvička žije žije niekde v Bystrici a ako zrazu proste sa, sa celé toto stane. Kde sú tie prvé úplne? Tak keď sme išli do Afriky, uh, tak to som už mal v hlave dlhšie, tak rok dva, že pôjdeme tu Afriku na pionieroch. A začal som tak rozmýšľať, že kto by mohol ísť so mnou. Takže som začal už volať nejakým ľuďom tak v lete. Hej, v januári sme výkonali. A bol si predtým niekedy vonku niekde, alebo bol si... Hej, to už bolo, Afrika bola už po cestách s Rabantami. Či chceš počuť úplne, úplne, úplne prvú úplne, cestu? Úplne, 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 úplne. Ale úplne prvá cesta bola taká iba okolo Slovenska. To... No, no, no. Dobre. No, no ved... Dobre, My sa dobre. tu pýtame tak, ľudí, kam tak. chodili do škôlky, bracho. Dobre, dobre, dobre. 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 Takže... A opatrne z toho Bystricou, lebo ja som zo Hej, mm? Šťavnice. Hej, zo Šťavnice? Bol som tam pred týždňom. O kúsok lepší iba. iba akože sme skoro rovnakí. Ne? Ktoré jazero máš najradšej? Tam, kde nechodia Bystričani. Mm -hmm. Takže, studenec? <laughs> možno tam mám chatu, možno nie. Možno som tam bol minulý týždeň. Fakt? Možno. Ja tam mám chatu, možno. Nechote tam nikto. <laughs> studenec je iba náš. Hej, studenec je iba štia. O, tak to poznáš, džem. To je dobré jazero. No, takže ako to začalo? No, tak uh, boli sme dvaja kamoši, ja a Rasto, ešte na škole a vraveli sme si, že by sme chceli byť takí veľkí motorkári, že my sme mali také kadejaké tie pioniere vlastne bez papierov predtým, ja som mal potom aj Simsona, takú ČZ-tu, KTM-ku a neviem čo, všetko bez papierov. A potom už končila stredná... KTM, to sú tie... Taká už motokrosová? E, hej, motokrosky. Uh -huh. Strašne to hučí, hej. Uh -huh. To sú tie... Jak motorová píla, keď by vyšla lesom. Prepač, to ja Preto pre... oni, to, oni pre... to maskujú, keď idú lesom na tých rozkách, aby to znelo ako motorová píla. Že tak, To preto. nie je na motorke, tak to píli. To ja sa len pýtam za všetkých, čo sú rovnako hlupé ako ja. Takže has... mal som aj také motorky. A končili sme strednú školu a s týmto rastom sme si vravili, že by sme chceli také riadne motorky, také veľké, čo ja viem aké, to je jedno Harley, Dačo, proste byť taký riadný machera, vozica po slove. Ja mám presne takú. To sme chceli. No ale po tej škole, alebo na tej strednej škole sme nemali proste ani fúka, žiadne peniaze, nič a potom... Stredná bola kde čo? Uh, Vozvolenie dopravná. No, mm, takže si zostal pri korite. No, nedaleko. No, takže... U nás je pekné, nechceš ísť ďaleko. Nechce, u nás nechce. je pekné. Presne, u nás je tak, fakt pekné. Tak. No to musí byť nejak ťažké v Bratislave takto zo šťavnice odísť. Snažím sa chodiť, ťažký bol teraz tá pandémia. Mm. Lebo naozaj som chcel byť zodpovedný aj tým, že vlastne sa na nás pozerajú ako keby ľudkovia až do toho nemôže si až tak dovoliť odrbávať systém. Tak som veľmi málo chodil. A mám tam aj starku a, a, aj vek, vek už nemá dobrý a všetko toto. A akože tá v tomto ma to nasralo. Všetko ostatné povede Všetko, robota vie počkať všetko, ale toto som bol, bol som nasratý. Ale a... idem tento víkend vlastne. Mý. Ja možno budúci. No. Možno <kým> na studenec. <kým> možno. Takže, takže s tým kamošom, s tým rastom sme sa potom nejak dohodli a zistili sme, že pioniere s papiermi sú veľmi lacné, že kúpme si to a budeme možno taký neúplný machri, ale tak budeme sa už môcť voziť na ceste. Takže sme si kúpili pioniere, ja za 5000 korún, on za 3000 a mali sme už konečné motorky a povedali sme si, že wow, že to máme a ideme teraz na riadny výlet okolo Slovenska, krížom, krážom. Prvá zastávka bola v Banskej Štiavnici na Rýchňavs, Rýchňavské jazero. No, Rých... A odtedy už nič krajšie nevideli. Tak. Tam sme boli prvýkrát, tam sme prešli prvých 40 kilometrov. To sme len tak kúpili tie motorky a proste rovno sme šli. Nevedeli sme, že, nevedeli sme, že do čoho ideme, tak sme každých 5 kilometrov stáli, chladili sme motor, čakali sme, fajčili sme Marsku, zase sme šli 5 kilometrov, zase sme stáli, zase sme chladili. Takto sme išli celý deň do Banskej Šťavnici, tam boli takí típci, tí sa smiali, že z Banskej Bystrice do Šťavnici sme prišli, že to je neuveriteľné, že ako sa nám to podarilo, a my to tiež nevieme. Tak sme tam rozoberali celý motor, všetko sme čistili, wow, super, že ideme ďalej. Poďme do Levíc, tak sme sa spustili dole do Levíc. Potom sme šli do krtiša a na, do Košíc a takto cesta. Tri, no, kokoz, potom... ale to, kde ste vynosili veci však veď? Nič sme nemali poriadne. Tej... Nič, strane. len tak, akože hmm. ideme na pankač a tuto hmm. si vyperem trenky tak. A, a ideme ďalej. No, no. Spáci ubytové nebolo aj Stan? spacák iba. iba no, to, by bolo, to bolo, ťažké. Takže toto sme tak prešli, absolvovali a boli sme úplne happy a strašne sa nám to páčilo, že wow, že to je asi, ja neviem, najlepší výlet, aký sme kedy vôbec zažili. Že perfektné. Takže vtedy sme sa dohodli, že každý rok niekde musíme ísť takto na takéto motorky. Aj tí motorkári nami nakývali, ktorí šli na tých Harleykách, takže sme boli úplne vyhepení. To sa robí, nie? To si robí. Trávime sa, hej, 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 akože normálne. Tak na lodi. Ešte, ešte Ty, keď nezvladám... ideš na lodi, druhému kývaš na lodi. To, to, to tou nohou ešte, ešte to ja celkom nedávam. Toto je, som tri roky na motorke, lebo keď ide oproti motorka, tak sa len pozdravíš. Ale keď obiehaš ty niekoho na motorke, tak mu takto vystrčíš nohu a vlastne odpovedať by som tiež tak. A celkom sa ešte bojím dať tak, akože vystrčiť nohu z motorky. Však také stiehačky sú blízko krídlami. Mm -hmm. Prečo by ste to robil? Tak sa zdravia motorkári, ja som to nevymýšľal. Hej, to je vymyslené dáko už. No a potom už sme spravili túto cestu, tak sme si vraveli, že ideme okolo Československa ďalší rok, ale zoznámili sme sa s ďalšími takými, čo šli na pionieri tiež niekde na Širavu na zraz, takí traja pionieristi, a oni, že by tiež chceli ísť, ale do Rumunska, že či sa nespojíme. No, že dobre, že sa spojíme, tak sme boli zrazu piati a išli sme do Rumunska. A to tedy ten Lukáš ospevoval, že to je perfektné miesto, že také baja som si tam predstavoval nejaké palmy a tak. Napokon to bolo také mesto obklopené továrňami, ale boli tam aj také jazera. Medzi tým ste neboli stále doma, hej? Boli, jasne. A, to bol si... a okay, Áno, no. jasné, To sme boli doma, to, po, to, bolo už ďalší rok, to bolo ja, už 2009. Dobro. Takže sme si dali takýto výlet a sme si povedali, že wow, super, veď sme prešli akože za hranice Slovenska, tak ja neviem, tak na, ďalej pôjdeme už za hranice kontinentu, keď už sme dali hranice. <laughs> Slovenska. Bol tam s nami ešte, to bolo dosť vtipné, tedy sme aj zobrali takého kamaráta s nami, Ludvigo sa volá, s ním mám veľa smiešných príhod, lebo to je strašne smiešný človek. No a on išiel tedy s nami, tedy som sa tak s ním viac menej zoznámil lepšie a on sa rozišiel s priateľkou a tam si išiel vyvetrať hlavu v podstate takýmto spôsobom, tak si kúpil pioniera od jedného dealera drog v Martine za 100 euro a išiel s nami. No a ten pionier sa mu ale stále kazil, stále nejakým spôsobom, tak ho dával dokopy. A hlavne my sme boli ešte vtedy mladí a on ešte mladší ako my, tak sa jeho mama strašne bála, že čo kde ide a čo ide robiť, tak on iba povedal, že nás ide odkopnúť niekde za mesto a že my ideme do toho Rumunska. A ona mu každý večer volala, že kde je. No, že išlo to dobre, že sme v Košiciach, ale ja už pôjdem späť potom domov. Že... Dobre. Druhý deň sme šli a už sme boli v Maďarsku, sme spali, zase mu volala tá mama. Kde si? A že no, tak išlo to ešte dobre, ešte do Maďarska som ich odkopol, ale už, už potom pojem domov. A potom bol už tretí deň, to sme už boli v Rumunsku, a to sme už oslavovali v takej miestnej krčmičke. Už sme tam s miestnymi popíjali také fotečky, tam máme s Rumunmi a neviem čo. A zrazu jemu sa už mama nedovolala, lebo v tej dobe si si musel aktivovať roaming. A ja som roaming aktivovaný bol, mal, tak jeho mama volala mne tak mi zrazu zvoní telefón, ale nie v mojom vrecku, ale vo vrecku Rumuna. Uh -huh. Takže vďaka jeho mame som prišiel na to, že mi chceli ukradnúť. Zobral to ne, som... nie, nie. že neboli až takí kamaráti, tí Rumuni. Neboli až takí úplný kamaráti. Zobral som si ho teda z jeho vrecka, dal som to Ludvigovi, Ludvigo tam vysvetloval mame, že je už v Rumunsku, ale že sa už vráti domov čoskoro. <súdňujem> A takto to pokračovalo nejaký ten celý výlet s týmto Ludvigom. Je to pekné. Salamová to metóda pekné. väčšinou funguje. Salamová metóda funguje. Teraz podľa mňa by je otázka, ktorú Gabo by mal položiť, ale som prekvapený. Je finančne neviem. náročné sa ideme pýtať? Hej, z čoho žije, z čoho to platíš, ako je to možné celý tento aspekt? Tak väčšinou... Tieto, akože z čoho? Tieto prvé výlety to bolo to bolo brutálne lacné, to bolo, to bolo nič, lebo sme, čo viem, okolo Slovenska prešli za 100 eur, dajme tomu. Potom Rumúnsko, viem, že sme minuli niečo cez 200 alebo 300 eur, že okay. iba na benzín. Potom začali byť tie cesty drahšie, keď sme išli ďalej a už sme vybavovali víza a išli sme po prípade nejakými loďami, trajektami alebo už sme riešili nejakú prepravu, tak to už bolo komplikovanejšie. Kazachstan, v podstate to sme sa už snažili aj na tú ďalšiu, tú kazachstanskú, že za kontinent pôjdeme, nájsť aj nejakých sponzorov v 2010, ale nepodarilo sa nám v podstate nič, iba v podstate to sme riešili, ja neviem, mesiac alebo dva nejakých sponzorov, my sme ani nevedeli, čo máme robiť, my sme nevedeli, ako sa to rieši, iba sme počuli slovo sponzor. A jak sa to rieši? No tak komplikovane, my lebo im musíš neviem. niečo ponúknuť. Ty musíš ponúknuť no, tomu tak. človeku nejakú reklamu a niečo. A my sme nevedeli, že čo. Takže nás každý poslal do prdele, nikto nás nepoznal. Však on, on si pioniera, nie? Budem nosiť kombinézu Hej, ale my sme nemali ani nejaké proste z toho vtedy ešte výstupy, ani sme nevedeli proste to nejak mediálne pokryť. Nič sme nevedeli, iba sme proste zháňali sponzorov. Takže sme zohnali nič. Akurát jediný človek, ktorý sa nám vtedy ozval a ktorý bol ochotný s nami komunikovať a požičal nám kameru, ktorú sme napokon nemohli zapnúť, lebo sme si zabudli kúpiť microSD kartu a natočili sme 15 sekúnd do internej pamäti tej kamery iba. <laughs> a, tak bol Jano Balok z Vráblov, z Nitrič, to má predajňu tak motocyklovú jednu. A on s nami debatoval, dal nám tú kameru, dal nám nejaké trička, proste fakt to bol jediný aj prvý sponzor, ktorý vôbec bol a on nám nejak pomohol aj tým, že nám dal nejaké rady do života, pretože mm -hmm. on v tej oblasti bol. Takže, takže to sme si tiež svakali z vlastného vrecka, ale tiež to nebolo nejaké extra drahé, možno 1500 eur, možno 2000 eur nás vyšiel ten dvojmesačný výlet jedného, teda sme boli štyria mm -hmm. do Kazachstanu. No a potom tie ďalšie výlety už boli komplikovanejšie. Ale... A letecky ideš ako? Jak ideš letecky? Letecky? Do, do Kazachstana. To neviem, ja som tam letecky nikdy. No neviem, neviem. ale cez čo by si musel leteť pre Do Moskvy? V Európu? Ne, neviem, neviem, ani vôbec neviem, či tam, kde tam pristávajú lietadla niekde v Benie, kde sme boli pri Ralskom jazere, že ako sú tam letiská... Tá... Kebyže keby že sa niečo pokazí, že ako, ako by sa dalo že rýchlo Plakom. dostať, alebo tak, alebo takto, že, že, aj to, to naži, je že dráha cesta, vieš, akože, čo, sa dá kúpiť, že to vieš tam sa dostať, alebo tak. Tak aj vlakom sa dá, podľa mňa jednoducho, len to dlhšie trvá. To je to transsibirská sa to mňa, sa to Takým vlakom asi nie, lebo to je dosť vrchom, ale nejakým iným, lebo vlakov tam bolo dosť, takže kebyže sa niečo pokazilo, a už reálne sa nedá opraviť ten pionier, tak asi sadnem do vlaku. Ale skôr akože aj pokaziť, ale aj nejaké ľudské pokazenie. Ja, to, pokaz... je akože, to, je, to je no vec. tým som nepremýšľal. Nikdy. Nikdy? Hmm. Nikdy ste nerešili takúto základnú, že čo keď si Ferino zlomi nohu naozaj, alebo čo keď naozaj sa niečo stane. Nad tým som nepremýšľal. Ako mali sme maláriu v Afrike, veď, samozrejme, ale... Ale mali ste aj úrazy, akože aj v Afrike boli úrazy. Také tak boli, hej, male. také spálené nohy a no. podobne, ale pff, neviem, vždy sme si povedali, že to tam dáko nejak musíme prežiť, veď tam žijú ľudia, tak musíme to prežiť, sú tam nemocnice. Hej. <laughs> Ale, ale... <laughs> nie na takej úrovni ako v Európe. Zas, ale zase, zase, zase neboli... Pokiaľ rost... si bol na Antovskej, tak zase, no, niekedy. Tak napríklad v Mozambiku som sa bál, že čo to bude zač vôbec tá budova uh -huh. ne nemocničná a som bol milo prekvapený, že akože fakt, že dobrá. Že jediný problém, ktorý tam bol, bol ten, že bola preplnená. Ale inak bola úplne perfektná, moderná na ich pomery. Takže... No a vo, filmoch toto moc není a, na záberoch, ale koľkokrát ste mali napríklad nejaké insekticidné veci alebo hadové štípance alebo takéto, nikdy nič? Muselo sa niečo prebohať, to, mi neho, to len štatisticky nejaký bullet end alebo nejaká takáto pačmaga. Vieš čo, nás, my máme brutálne šťastie, veď ja som sa aj v Austrálii bál, že nás niečo zje a nič sa nestalo, ničo uhrizne. Pre stredoslováci, to je v píču, no, to je neuveriteľná vec. Šťastie. Tak aura, to je presne plus 10 do laku okamžite dostávať. Jediné, čo sa mi stalo, si pamätám, že som sa kúpal v Kazachstane v takej rieke a tam ma niečo ako keby uhryzlo do lítka, taká vec a normálne tam som mal ako keby od, od komára také no. napúčané, ale že nie, že týždeň, dva, ale proste roky, roky som to mal. Okay. Ja, neviem, či tam niečo nežilo, alebo čo sa to dialo, ale ale inak nič také strašné. Fakt, že teraz rozmýšľam, ale tak Žiadny had napríklad, žiadne had už mm, To nie je to vôbec. To vôbec. Ani blízke stretnutie Veď tam kde ste boli, sú jedni z najdovatejších. ale ja si predstav, že ideš na tej jave 250, keď to búcha, bije ten motor, to všetko <laughs> ujde. Ale spíš, niekde spíš. Tak spíš, ale vtedy to iba prelezie okolo teba, ty nevieš o tom. Ale si nájde, ja, lebo si tie, tie Ja by som nezaspal ani bohovi, keby som vedel, že čo, ja, ja, som, stave, som že, do ja som zistil, že najlepšie spanie takto vôbec v Afrike, a je, je len tak pohodený voľne na zemi. Lebo keď spíš v stane, a to robia niektorí ľudia, napríklad Maťo, si môže na to spomenúť, sa zrazu zobudíš, že pavúk je nad tebou a taký obrovský ako ruka a hrozne sa bojíš a potom bojuješ o život. Ale keď spíš len tak voľne pohodený, tak proste ten pavúk iba tak prejde po tebe a ide ďalej, vieš, to neriešiť. ťa. Ale si výhradné teleso. Tak on sa príde zohriať a každý, opríde. každý sa rád príde zohriať. No, ale tak neurobi ti nič zlé. Akože ja viem, ale v podstate je to neuveriteľné, že ste nemali ešte žiadne takéto nejaké trable, alebo tak. Hmm. Nemali. Maleriu, akože to viac menej vždy je s tým rataš. To už je také, že... No, oh, hej, to už tým rataš Komár letí, uštipne, ide ďalej. S tým nepohneš. S tým nepohneš. Ja by som, to, to nemohol. Prečo? Ja, ja s mojim strachom zo všetkých zo všetkej tejto HVD. Akože nemám problémy s motorkou hoci kde, ale toto tu to, to, to by som... a No, toto ja to som rád, nedal. ja úplne brutálne rád spávam vonku. Ja som potom v Južnej Amerike spával v hamaku, to som využíval dosť často a veľa, ale potom v Afrike som spal iba na zemi. Mm -hmm. tak, Dobre sa spí v hamaku. Dobre sa spí, len musíš mať poriadny veľký brazilský hamak, určený na spanie, nie taký, taký z obchodu, tuto zo suvenia, suvení, mm -hmm. predávajú, že máš taký dvojmetrový, alebo aký to riadný, 5-metrový, široký, dvojmetrový a to sa tam tedy spí, akože luxusne. A není to, ale o čo je to väčšie na zabalenie potom? Lebo je toto to ja veľké. Chcem, do motorky chcem niečo, vieš, a už stan je pre mňa veľký. A tak som vám išiel hamak, no len, že keď takýto veľký, je zase veľký, to už môžem stan zobrať. Hej, ale zase ten hamak je proste super, no ja ho berem väčšinou vždy na motorku. Mm. A čo máš, ty máš na motorke nejaké kapsy a tieto veci? Vieš čo, tak... Jak sa na to balíš? Tak rôzne, no ten pionier je napríklad super v tom, že má ten výrez vpredu. Áno. A ešte to predné svetlo, ten svetlomet je taký dlhý. Takže na ten svetlomete som napríklad nosil paraglide celý. Lebo to treba za sebou nosiť, keď si chceš zalietať. Potom máš ten výrez obrovský, tam si hodíš kľudne 40-kilový batoh, alebo 40-litrový, 50-litrový a mm -hmm. naplníš ho plný, úplne obrovský. A potom po bokoch som mal dva motory náhradné a vzadu som mal ešte kopec miesta na kadeč, ešte na takú riadnu, takú riadnu brašňu tiež vodotesnú. Takže a toto asi... ten pionier utiahol s tebou do kopca. No. Ale... A to som mal vtedy ešte 105 kg, 104 kg. A náložené som mal 50... 50 niečo. To som nechcel byť netaktný, ale chcel som povedať, keď som ťa prvýkrát videl, že zmenšil si sa niečo je zle s tebou. No, Viacej máš toto tu, túto máš vikinga a zmenšil hej, si sa. Hej, hej, si menší ako si bol. Všetci sme narastli a ty sa zmenšil. Prestal som jesť chleba. To funguje? Na, pre, a, pre, a... Ale len chleba, či aj aj, aj, múku celkovo. No aj múku Prečo? celkovo, aj... Ale veď chlebík. To je chlebík. Ale už som si zvykol, vieš čo to je. Hej, také... zvykneš si, jasne. Hlavne v zahraničí si zvykneš úplne. No, tam, tam kde je šitný chleba, presne, presne. v Tajsku mi vôbec nechybalo pečivo. Uh -huh. Alebo proste aj sír, alebo tie veci, čo tam neboli vôbec, vôbec ti to nechyba. Ale proste, keď zrazu niekde si na zakintose a dostaneš pekný chlebíček... A olivový olejček, oh, alebo keď tu si zrazu zostaneš a dáš si, oh. A zjeme. tak ja si dám takedy chleba zase, ale nedám si ho proste už každý deň, že štyri krajce. To je ešte málo. To je ešte málo chleba. A pomohlo mi to schudnúť viac vládzem, takže som rád, pohodem. Oplatí sa to. Ne, ale chlebík... <laughs> tak si dáš trošku ja si ho vážiš oh, Ježiš, teraz som to robil kulehu boli sme na komárne na tom housebote a kúpil som chleba z jeme veľký a neviem prečo sa to stalo ale našiel som človeka ktorý má rád iba vnútro chlebíku Hmm. A... si ho krmil striedkou a si si chremcal krompov? Celý večer som si dal záležať, aby som ho prenasledoval a dával mu len to. A nechceš, a že keď už sa pozeral po nátierkách, že ja ti urobím chleb, odkryl som pekné a tie korky boli, oh. Ja vlastne nepotrebujem chleba, ale iba korku z chleba. To je môj do. To je môj do. Čím čiernejšia, tým lepšia. Najlepšie, keď na tom ešte dole múka, tá sypka, čo ti ostane. Dobre, dobre, poďme ďalej, lebo hladný som to má. A ja. <rý> prepačte, prepačte všetci, čo ako ste Ale ja pamätám ty... si, že niektoré kopce ten pionier mal problém so mnou a nie je to ešte takto obvešaný, že ty si musel ísť na jednotke defaultne celý čas. Tak my sme chodili aj tak, že sme sa odrážali nohami alebo tlačili, pretože v 3000 metroch to išlo ešte horšie. Ako, ja neviem, v 1000 metroch. To už napríklad, keď sme boli teraz mm, v Indii naposledy, no. tak tam sme boli 5000... Poč, koľko sme boli? 5400 metrov. 5400, nejaké drobné, to už tá keď Java 250 vôbec nešla, tam by to pionier už nedal absolútne. No ale však zase v Indii podľa mňa tých pionierov majú plnú prdel, nie? Skôr jau, skôr jau, javi. Ako, podľa mňa určite aj pioniere nejaké, ale ja. To javi je to, tam, čo majú tam lady a všetko toto? Či nie? Lady? Mm, to nie. To neviem. A kde majú ľady ešte nejaké V Rusku. <laughs> Väčšinou v Rusku. Čiže javy majú v Indii. Dobre, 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 dobre. Lebo toto je pre mňa úplne záhada, že, že ja mám, ja mám 750 motorku veľkú, Hondu Shadow, mám dve brašne, veľký kufor vzadu, už mám problém sa zbaliť, keď niekam idem a na víkend. A niekedy nejakým kopcom do Novalmi, alebo tak, tak už tiež mám pocit, že moja však poď ešte trošku. Však to musí byť peklo na tom pírení. Je to peklo a my sme hlavne brali mnoho techniky na točenie a podobne, takže ešte také veci do toho musíš započítať, že nielen oblečenie, ale tak my sme skoro nič nemali. My sme si to prali tak kadetáde v nejakej riečke a potom sme aj smrdeli trošku, možno po dvoch, troch týždňoch si na to človek zvykne a ide ďalej. Tak aj kým neprídeš do civilizácie, je všetko v poriadku. No, kým, hej, kým potom... si túto smrdka... Ale vieš čo, je to ne... super, to je to tam taký super pocit, keď si už 4-5 mesiacov na ceste, už si úplne špinavý, je ti to všetko jedno, prídeš do takej civilizácie, tam vidíš obrovské nákupné centrum, tam sa hodíš pred neho a tam ješ zo zeme niečo, si tam krájaš a je ti všetko jedno. To je taký oslobodzujúci pocit, že Neriešiš nič. Ja som to zažil na chvíľočku, len tak obmedzené, keď sme stopovali v greckom, stopovali lode, čiže neviem, ako to funguje. Ale hippie sa celý Akože to je to veľmi pohode, ale ja som bol rozmeznaný na spanie a to bola jedna vec, čo som si z toho odnesol z tých troch mesiacov, že mňa spanie len na zemi, len spacajku. Mňa to, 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 to není vec. Som ochotný hoci čo robiť, kľudne, ale potrebujem mať najlepšiu miestnosť kde ma nikto nevidí. To videnie mi robilo úplne asi najviac. Ale tak to také zase tak halu, že... Prečo? Keď sme našli dobrý park a všetko, tak to bolo v pohode. Ale niekde som mal pocit, že, proste, že že, otravujem spoločnosť. Takže zavádzam tu, hej, a -a, že to lež... hej. My sme nás takto s Myškom Satmárim po jednom vystúpení v Martine triezveli, tak sme ležali uprostred Martina. Na námestí taký kúsok trávy, tak sme tam vyvalili a Pošte som mal občas pocit, ale mali sme tam v ryti, sme mali dvojku v kábli. Nie, akože mne takto vonku to bolo pohodek na nejaké opustenejšie ostrovy alebo tak, ale náhodou niekdy, keď sme boli v meste, tak proste som bol taký, že, že, že nezavadzám to, že, že som mal takú halus. Ale vieš čo, v Indii je to halus, kebyže si tam ideš spať, ešte sú nejakí ľudia okolo teba, vedie tam veľa ľudí, potom spíš raz za čas niekto prejde a potom sa zobudíš na to, že už na teba čumí tak 20-30 ľudí, vieš, v takom kolečku a pozeráš na nich, čaute, čaute a dobré ráno. Akože majú nejaký dôvod, prečo na teba čumiať? Tak si bielý. Aha, ty, hej. Ale tak Jo, takže normálne akože si atrakcia. Tuto pozera, pozera, by tu bielý chlapáč. Tak, čiže, čiže, môj, brat, môj brat bol v Indii, obrovská atrakcia. Tak lebo tvoj brat je hora. Môj brat má 2 metra koľko, strašne veľký. <laughs> Hú, a, a, hej, a, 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 oni za ním chodili chudák celú Indiu, že can I take photo, can okay. I take photo a fotili. Yeah, of course, to give me some butter chicken and you can make a photo. A môj brat je extrémne milá, úžasná, dobrá duša, čiže on celý, že, oh, yes. my, sme, my sme absolvovali možno 2000 alebo 3000 selfiečok, fotili sa s nami ľudia, aj ktorí nemali foťák tu ma odfoď a pošle mi fotku tak potom som takozval odfoť odfotil ma Vojta a bol spokojný v živote tú fotku nevidel ale mal ju hej mám takú fotku krásnu schálanú počuť ale nemám ale na. hej to čo sa stalo to stačí že sa to stalo no jasné to zážitok spája ľudí nie potom tieto internetové veci inak som ti chcel povedať jednu vec ak teda môžem ešte tak predtým, keď sme sa bavili o tých cestách po Slovensku a toto ty si vraval, že v tej štiavnici si sa narodil. Tak mám taký príbeh. Narodil som sa v Bystrici, ale vychovali ma a, aha. Pohorodnícke len záležitosti. Mm -hmm. A ja som Dobre. sa narodil v Poprade, come on, okay. ale všetko toto si nejdeme toto riešiť. No. Dobre, ja niečo sa <laughs> <v Banske. laughs> Ale to som chcel ja. povedať, že mám taký príbeh, taký zaujímavý, tiež s pioniermi. S týmto Ludvigom, s týmto mojim kamošom z Banskej štiavnice lebo raz sme išli na taký motorkársky zraz, to bol rok 2009, tuto v Bratislave, že otvorenie sezóny sa to volalo nejak tak. Takže vyrazíme na ten zraz a vyrazili sme už v noci o 10.00, alebo večer o 10.00. Mm. A že pôjdeme cez Banskú šťavnicu, Levice a už tak nejak do Bratislavy a ráno budeme v Bratislave pohoda. Tak sme vyrazili o 10, ideme na tých motorkách dv, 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 a vyšli sme hore, ako je Kalvária, tam odbočka na Kalváriu a tam zrazu Ludvigo zadrel motor o polnoci, presne polnoc bola. Aže sakra, čo teraz? Že, ja neviem, aký to bol deň, či taký štvrtok, kto je, kde. Zavolal som kamošovi na Iliu, či tam náhodou nie je a oni tam mali nejakú brutálnu párty, že sú tam, že máme prísť, tak sme tlačili od toho vrchu toho pioniera oh. do Ilie. To je pár hodín. Prišli sme tam... A trošku sme si s nimi vypili, veď bolo super. A ja som okolo 5. 6. rána zase vyrazil ďalej preč do Bratislavy. No a tento Ludvigo mal na výber, že je teraz v a že či pôjde domov do Banskej Bystrice alebo proste bude pokračovať do Bratislavy nejak. Napokon sa rozhodol, že ide tlačiť smerom do Bratislavy. A dohodol sa s ďalším kámošom, ktorý išiel tiež na tento zraz, ale neskôr, ten deň už ako Ludvíko tlačil, že mu doniesie náhradné diely do Levíc. Takže on z Ilie do Levíc tlačil motorku, tam sa stretli, tam mu dal všetky tie náhradné diely. Ja neviem, kde je Ilia, skúste ma hodiť kilometrovo. Pri šťavnici. kúsok. 5 km od centra, 6-7. Dosť natlačené motorky. Na dosť. Do, do, akože není to porovinke. No. Mm -hmm. no není, je to šťavnica. No. Povedz, ideš. Akože zílie tlačiť do levíc, to je dosť frérina. No. Do pínsky kopec 2,5 prvnila. Takže Ludvíko tak pomaly triezvel a tlačil. A potom mu tento kámoš doniesol tie diely do Levíc, tých 30 km ďalej, on to tam všetko akože nahodil. Akurát mu chýbala taká segerka, ktorá drž, drží uh, ojničný čap v pieste. A nevedel, čo má robiť. Napokon z pivovej fľaši tam dal, z plechovkovej fľaši tam mm. dal ten, ten, pliešok a že mu to tak ako drží, že ide. <laughs> tak ja som už bol niekde v Sladkovičove a on mi volá počas jazdy. Počul som, že vrčala motorka v pozadí, <laughs> že wow, že to ide, že super, tak ja prídem na ten zrása. Dobre, že počkám ťa tam. No a potom asi po desiatich minútach mi zase volá, že zase zadrl. A že fú, a tak čo teraz? No nič, už som volal kamošovi, príde za mňou na formane naložili toho ne, pioniera. tak a... zadre ma aj na... <laughs> Nie, oni došli normálne ten zraz pekne. Len Ludvík, on bol taký unavený, že ten zraz trval 3 dní a on celé 3 dní prespal. My sme sa tam bavili, jazdili na pionieroch, na vecko sme chodili na pioniere. Proste balili sme tam baby, bola tam strašná sranda. Čo bolo také zaujímavé, tak rytmus tam mal, mal uh, koncert. To mi prišlo také zvláštne. Na, že motorkárskom na motorkárskom zraze. Na motorkárskom zraze, že má rytmus koncert. No tak tam prišli kadiaky takí aj iní ľudia, nie motorkári. A my sme tam boli úplne rebeli proste. Už aj tak trošku vypité sme mali. Veď taká strašná zábava. A boli tam také nájazdy na pódium, lebo tam bolo aj predstavovanie motoriek. Mm -hmm. A ako tam ten rytmus repoval, tak ja som tam vyšiel na tej motorke, na tom pionieri a dal som plný plyn, že som tam vrčal, vrčal, vrčal. A zrazu zhasla hudba, všetko ticho bolo. A mne to prišlo takú zrazu divné, že čo tam robím, tak som vypol tiež pioniera. Rytmus pozera a vraví iba... Si to zadrel, ty kokot. Si <tý> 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 zadrel. <tý> A išiel som preč. Dobrý zraz to bol. Tak to som ti chcel iba tej <tý> šťavnici <tý> <tý> povedať. Takúto srandičku. Šťavnica je super. Šťavnica je veľmi krásna. Veľmi, veľmi krásna. A strašne rád sa tam vraciam. A čím som ako keby dospelejšejšejší, tým viac sa na to teším. Teraz, keď viem, že idem budúci víkend do Šťavnice, tak už sa teším teraz. Budu, nie tento, ale budúci? Musím ich nechať zmetený. A ani nevieš, kedy sa toto vysiela. Ja toto, ja neviem. Určite nie viac dnes. Viac, viac menej som sa už vrátil zo Šťavnice, keď to počúvajú. <laughs> to je, musíš vedieť. <laughs> A ty máš super tričko, že je to vo sviečkách. Hej, hej, hej. To je oficiálny merč nejaký? To je taký merč, áno, taký asi oficiálny. To sme vymysleli, keď sme šli do Kazachstanu, lebo my sme boli dosť vymletí z tých motoriek a my sme, možno veľa ľudí si myslí, že sa úplne vyznáme do tých motoriek, ale my práve, že nič nevieme a preto niekde na nich ideme to, veľakrát mi niekto píše a chce nejakú radu, ale ja vôbec nič neviem. No a my keď sme boli v Kazachstane, tak sme absolútne nič nevedeli. A vždy, keď sa niečo pokazilo, tak sme iba, že vymeň sviečku, vieš, tam neviem, ja zapchatý neviem. karburátor, vymen sviečku. A zrazu to šlo, vieš, tam Ďuro mal defekt, skús sviečku vymeniť. Ja. A potom nás na napadlo, že je to vo sviečkach. A naozaj to bolo, tak, tak, sme to tak vymysleli. A sme si to stále spievali. Mne tiež dával teraz, lebo však 2002 motorku, tiež sviečky, všetko, tak mi dával teraz servisak nejaké special sviečky. Uh -huh. Nejaké, že čo viacej vydržia, Kostolné. nemusím sa už u nich báť a nemusím nosiť so sebou náhradné. Neviem, čo tam dal. Kostolné. Večné svetlo? Večné svetlo. <laughs> Alebo scoutíci to zapelia. Ten... Bethlehemské. Žiadneho Skauta so sebou v kufri, keby sa sviečky dali. Malého scoutíka. <laughs> No, malej, vlca. Vlca. sa v tom, ale viem, že je to vo sviečkach. Môže byť, že tie dobré budú dobré. A máš ty nejaké takéto modernistické chuťky? Máš niečo novšie, alebo to je všetko? No, nie, mám aj novšie. Máš motorky. aj novšie? od Predpokladal som, že máš takéto veci. mám. mám. povedz, mám. To povedz Gabkovi svoj vozový park. U, vieš Ak čo? môžeš. Nie, nie to tajné? Môžem. Máš niečo zakázané? Hmm. Existujú ilegálne motorky? Hmm. No, to, je, čo nie sú na papieroch. No, no akože hmm. dobré, ale vieš, ak sú tie auta vytunené, že... Toto má 10 000 horsepower a nemôžeš to, alebo sú nejaké... Existuje tuningová scéna medzi motorkármi? Tak nie, tak teraz je napríklad taká tá moda robiť tie cafe racere, hej? Že si niekto kúpi šestovku Horneta a teraz ju akože všetko z nej zhodíš a nahodíš tam nejaké hipsterské sedadlo a zrazu tá motorka vyzerá ako z 50 rokov. A máš tam nádrže sedadlo. Áno, presne. Takže toto je teraz moda. To motorka. No áno. A si zapýtal, či existuje tuningácka scéna pre motorky. Ale Také vie, že to svieti. Ale určite je Jasné, podsvietenie, svetielka, píčoviny. Myslím, tý... tieto, tieto kolotočárske veci. To, že len dáš dole plást z motorky, viac menej. Tak podsvietenia sa páči. robia, to som už veľakrát videl, že si nalepíš také tie dva pásiky letkové pod motorku, že ti to svieti. A potom mm. ešte plástny sú také, čo si dávaš, jak máš koleso, čo vypúšťaš. Ja tak, tam na ventilčok si vieš Na naskrutkovať také svetielko a on, ak sa to rýchlo točí, tak ti, píše, tak robí kokotiny, hej, obrázky. Tam myslím, že fakt polis, že koľkokrát to zastavia za deň. Tak málo malo, kedy ťa policia vidí z boku. Musíte reálne, že obiehať. alebo keď ty ideš okolo tej kontroly dodávkovej. Alebo, ale no, tak, no, tak tejto vypneš. Hej, presne, máš komu. Práve, že prečo? Práve, že kvôli ním to máš? Fak ju No dobre, dobre, čo máš? Čo, čo máš, čo, ja čo máš, ty? Čo máš ty? Ja čo mám, ja, no, tak uh, mám máme tie motokrosové motorky, také endurové, tu ktm -ku, 200 -ku, Hondu xr -ku, 400 -ku, a potom ešte na poli mám jedného bandita 1200 s Marekom, také, že kedy sa na tom niekde prevezieme. Ale to raz za rok na tom idem. Čo je bandit? Motorka. Motorka. No ale opíš. Ty opíš, takého prepáč, máš banditu. Prepáč, prepáč. 1200 obsah, také meso veľké proste, že pridáš, ide to. Je to taká tá, čo sa na tom už uh, Rosi jazdil? Taká a, tá pre... veľká? Tí jogurtiaci? Tí... A, nie jogurt, to je taký náhač, proste, také, také veľký motor tiež, uh -huh. akože nádrž, sedadlo také rýchle tiež. Je to dosť rýchle a na presun dobre. Ja sa bojím, lebo ja som chcel teraz meniť a aj budem, ale už som to niečo silnejšie, lebo však tá moja šedováda nejakých 120, aj to už ju trápim. A tak som rozmýšľal, že triumfa, uh, trojku, roky, roky trojku a týpek tam písal. Krásne, plynulo ťaha od 80 až po 185 na 5. 185, prepo. <laughs> Takže ja sa ešte mám hrozný rešpekt pred týmito rýchlosťami na motorke. Hej, lebo je to strašne rýchlo na niečo, čo vie urobiť toto. Je to príliš rýchlo. Nesmie robiť. No, akú máš šancu, že to neurobi? Sú tam, je tam nejaký stabilizátor ináč? To, to má. tlmič riadenia, hej. Hej, hey, hej fakt? Hej. Už sú také, že naozaj, keď ideš 180 <coughs> a kichneš si tak, tak uh, ja väčšina motoriek nebieram. má už to myšľadenie, čiže nemalo by sa to stať. A hlavne nové je... motorky ti už pomáhajú klopiť, najmä tie ťažké. Ja je, že, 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 ja je, že zapchajú nozdra. By... Povedia ti na citróna, nechýbte. Poštekne z hora na, <súr> <nejde. súr> <zhora> na podneby. <súr> Ale inak ja keď akože veľa jazdím na tej motorke, že fakt, že 5 mesiacov som na takej ceste. A žiješ, stále žiješ. A žijem. Je to dôkaz, že ľudia to žijú. Žijú, ale potom už mám aj tak, že si chcem dať voľno trošku tých motoriek, že už keď veľa, veľa jazdím, aj teraz, keď mám voľný čas a môžem si vybrať, že či idem na motorku alebo dá sa lietať, lebo som začal lietať, tak radšej idem si zalietať. Mm -hmm. že... No a k tomu lietaniu, lebo už to povedal 3 krát a musíme to objasniť ľuďom. Ty lietaš na paraglide? Aj. A na čom ešte? ešte na lietadle tiež. Máš normálne, že... ako, že nemám, máš na lietadle? Mám šoferak, hej, hej. Šoferak. Oh, tak? no? Tak to je, to, je, novinka pre mňa. OK, tak to je brutálne, tak hovor. To je normálny papier, taký na, na piloťak, na lietadlo, len strašné, komplikované je to spraviť si. Ja som nevedel, že to je také komplikované. Ja som mal taký sen, že... Ja nieco, proste... Že tu dám peniaze a dajte no, mi vodičák, že dám peniaze no? a budem mať piloťak, ale tam je toľko toho učenia, že som skoro zomrel. Ja som sa v kuse učil. Ja som hmm? nevedel, že ako vyzerá svet. Ja som sa iba učil. Bill Bord, jeden z našich obľúbených stand-up komikov, tak si urobil piloťak v 50 teraz na helikoptéru. Hey, ty, tak to je ešte ťažšie podľa mňa. A ja tiež hovoril, že, proste, že to je neuveriteľné množstvo dát, ktoré potrebuješ proste len dostať. No. Ale to je super, to je mega, hovor ty, hovor ty. Tak je to super, je to mega, lebo proste človek príde na letisko, pojíča si to lietadlo a ide kde chce. Ale na druhú stranu ten paraglide, Čiže Nie. môžeš ty len tak ísť do Švajčiarska, hej? To ešte nemôžeme, ešte mi tam chýba taká doložka. Ale počkaj na paraglide. Ja chcem vidieť, ako si robil vodičak na lietadlo. Hej, zostane pri lietadle. Pri lietadle. Dobre, dobre. Potom pôjdeme pôjdem, pôjdem, ako keď lietadlo padá a vyskočíme paraglide. Dobre, dobre, dobre. dobre. No, tak to som iba tak išiel na Očovu, tuto u nás pri Bystrici na letiskom a som tam našiel školu chlapíka, ktorý učí a prihlásil som sa do toho kurzu. No a išli sme do taký prvý let, taký zoznamovací, že či vôbec to prežijem, či akože mám také vlohy, že či sa to dá, že či viem ísť nejak dobre. On to tak zhodnotil, OK, dobre a začali sme sa učiť. No a najťažšie na tom, vôbec na tom lietaní, čo sa týka teda tej zručnosti je pristať. Áno. To čo sa učíš, to máš milión pristátí a stále sa učíš dokola, ale pr tie prvé razy sa učíš s tým inštruktorom. ideš, ideš, ideš. A pre mňa najväčší stres bol keď sme pristáli už, to už neviem koľký týždeň alebo koľký deň a hodín som sa už učil lietať a sme pristáli a vraví mi ten môj inštruktor, že zabudol som si niečo v aute, že poď k autu a pôjdeme ďalej, že pôjdeme ďalej letieť. A už z auta sa mi iba ozval cez vysielačku, že dobre, že ideš sám, že solo. A to bol strašný stres, že proste mm -hmm. vieš, on ti aj kedy pomôže, keď zle pristaneš alebo niečo tak úplne mi bylo srdce o 106, proste už som bol tam na, tom, na dráhe, už pripravený a už som pridal ten plyn, to som vedel, že zlietnem bez problémov sám, odlepil som sa od zeme, to som tiež vedel, že bez problémov zvládnem a potom prišiel taký ešte väčší stres, že čo teraz, už som tu sám, že fakt musím teraz v dobe pristať, on mi to už nezachráni, lebo veľakrát fakt ideš na to pristáť, ako Magor, keď sa učíš, on ti mm -hmm. to dvoma ťahmi proste opraví a pristaneš. No ale bez problémov, akože som to zvládol, normálne som pristal, tak už mal to asi tak v merku, že ma môže pustiť. Tak som pristal a, a, potom bola taká veľká oslava, to sa ide na pivku, keď si dáš ten prvý let, prvé pristátie, oslavy sa to, všetci na letisku ti podajú ruku, že wow, že prvé solo. No a potom sa už ďalej učíš a učíš sa potom lietať s tými prístrojmi, takú navigáciu, aby si vedel trafiť, aby si proste poznal tie mesta, tú mapu a nestratil sa niekde, že zrazu si nad Maďarskom, keď máš byť, ja neviem, nad Bratislavou. Takže sa tak stále učíš učíš, učíš a potom to je tá príjemnejšia časť, lebo si v lietadle a tá horšia časť je tá, že sa musíš učiť potom aj z knížiek a s testov, a to je. To je a čo strašný... sa učíš? Fú, čo ťa tam skúšajú? Tak kryžovatky predpokladám, že nie, ale čo máš testov? Všetko možné. Máš tam konštrukciu toho lietadla, máš tam komunikáciu, máš tam meteorológiu, máš tam rôzne postupy na tom letisku, ako sa správať a podobne. Takže máš 9 testov, to ideš normálne na dopravný úrad a potom z tých 9, tých 9 testov robíš osobitne naraz a každý jeden musíš spraviť minimálne na 75%. Keď jeden nespravíš, tak to opakuješ. Ja som vtedy meteorológiu nespravil, tak som to ešte musel opakovať ale je to fakt, že veľa, veľa učenia. Kebyže robím opäť piloťak, tak radšej si spravím najprv tieto testy, bolo by to asi lepšie, i keď náročnejšie, ale potom tak v kľude by si už človek lietal a už by, uh -huh. by si to to si, nie... si zberkal hodiny. No, no. No. To by bolo lepšie. Koľko Aby musíš si... odlietať? 45 hodín minimálne, ale je to také individuálne, že on vidí, ako ti to ide, nejde, tak ti prída tam ešte nejaké... A na čom lietáš? na cesne starej takej... To vôbec nepoznáte. Taká klasika, cesna. To, čo zásobuje celú Aliašku. To no, hele, Aliaška. Hoci Amerika. kde vidíš hociaký film v lietadlo Aliaška, 99% šanca, že je to cesna hoci aké praškovacie, čo si videl. V tom prípade som to už určite videl. No, <laughs> no, že to, som to, videl to, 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 je taký, to je taký, taký ľudový stroj, proste lietajúci. Ne, Lada ne, Niva. Hej, to je Lada Niva. Oh, Lada Niva lietadla. <laughs> ale nie, naozaj aj vnútri vyzerá tak, akože pokiaľ sa teda... No ako v Trabante sa cítiš, hej, keď si tam... Hej, pokiaľ nejdem do kapus, ale reálne, akože no. je to proste veľmi utility driven vehicle. Dobre, a sme pri mojej otázke. Čo stojí <laughs> <laughs> čo, ten piloťák? Piloťák, hej. Vieš čo, za hodinu letu dáš zhruba... Alebo nie takto. To bude komplikované. Prepočítam. Vieš čo, zhruba tých 7 tisíc ťa to vyjde. Uú, čo ty robíš, počúvaj? Lebo vyzerá, že pestuješ marihuanu. <tým> <tým> trvalo to, trvalo to chvíľku, ale hey, je naspäť, je <tým> vo svojej veda, lebo <tým> ako hypisák príde, vieš, kokos, <tým> si. Ja sa len neholím, vedie korona, barbery zavretí. No, čo mám robiť? Ať barberovi nemáš chodiť vôbec nikdy, hol sa sám doma, alebo... nemám strojček. No vidíš, tak potom to máš vyriešené. Ale však máš motorov z pioniera, však to podľa mňa vieš prerobiť na strojček, do 050. Ale to by, vieš, ak by to teraz išlo v týchto hypstrofických barecekoch? To je pionierom. chlapci takto, brachy takto. A tam musíš ale miešať oni, nie? Benzín s olejom. Musíš jasne, zadral hneď. To viem, že keď sme trošku viacej dali, tak potom bolo cítiť aj vidieť. Ja mám aj karavan dvoj karavan, že musím normálne riediť. To, to tak strašne, že to je akože pionier, ten trošku dymí, ale ten karavan, to dym je úplne všade. A na ňom chodím do šťavnice. inak. No. Ja si ho pristavím k tomuto jazeru a som ako na chate. Okolo toho prechádzajú tí executive z Volkswagenu, že ty kokos, ale nám to neprešlo. <laughs> Tento má STK, fuck To Tomáš, to, to to čo za karavan? Parkas starý, to je nemecká výroba, tam kde robili aj Trabanty, Warburgy, tak to má motor z Warburga, ale väčší o 100 kubíkov, 1000 tam je, 1000 dvoj tak trojbalec. – A ťaha to karaván normálne, ale to musí byť, čoho je ten karaván? – Obrovský karaván, železa ťažký, strašne, to ledva ide. – Preglejka a sny. – No. – Preglejka a sny. – 5 posteli tam je, no 3 postele, ale pre 5 dve manželské. Dobre. Ty si a ty máš tento skill, to opravovať všetko? Nie, ja to neviem. komu, keď sa ti zadre motor, kokos, tak... Ja som si vždy myslel, že zadreť motor, že to je funus. Nie, každý, že si zadrel motor, tak to môžeš vyhodiť motor. Ja som zadrel motor, v podstate nezadrel som nikdy motor, iba raz som pridrel na jave 250-ke v Austrálii. Ale fungoval ešte ďalej, že sa tak zasekol, vychladol a išiel ďalej. Len som vymenil potom pies valec. Ale ja som nikdy v živote... Nez... A vás zadrel som trepem. Tento Barkas, tento karaván som zadrel. Sme mali takú túr po Slovensku a premietali sme film a sme takým polorómským kočovným životom žili. Že sme večer premietali, v noci sa stiahovali s Barkasom 30 km za hodinu po Slovensku. to je ale dosť. Cez deň spali... A zase večer premietali. No a raz som sa presúval z Martina do Banskej šťavnice. Tam som nedošiel. Pretože som si nevšimol, že nemám vodu v chladiči a zadrel som motor. Oh, hmm. To si zavaril. On to zavaril, no. No a keď sa takéto niečo stane, tak väčšinou akože niekomu to dám, kto sa vyzná. Toto v Banskej Vystrici tam takého Lukáša, ten to dával dokopy. Lebo no mňa to ani nebaví moc opravovať a ani to fakt, že neviem, že, že mne trvá niečo opraviť, aj keď náhodou to viem opraviť, tak mi to trvá 10 hodín a tomu Lukášovi to trvá hodinu, tak podľa mňa to nemá zmysel robiť na vyše 9 Minimálne pokiaľ Lukáš je na porudzi. Tak Jasné. Keď Lukáš není, no, a keď, je, ste, hej, a, keď ste, in the middle of the Africa, tak tam máte tak tam musíš. skillera? Alebo... Nie, tam musíš, vieš, to je iné. To je iné. Tam už musíš proste. Tam máš aj čas v Afrike, ide čas úplne inak a 10 hodín ti nevadí. Tak? Vieš, že Lukáš by to spravil za hodinu, ale ty si povieš, že som v Afrike, tu to spravím za 10. Ale v Afrike sme mali inak dvoch mechanikov, Ondreja a Milana na pionieroch. Ale napríklad v Austrálii sme nemali žiadneho mechanika a každý si riešil svoje. Ja som tam rozoberal celý motor z javy, v živote som ho nerozoberal, bol som na telefóne s kámošom, Normálne som poskladal a išiel ďalej. Doma by som sa do toho nikdy nepustil, neskúšal by som to, ale tam som musel, tak som to spravil a išlo to, lebo si donútený, je to tvoj jediný prostriedok, ktorý ťa proste má odviezť niekde. Takže to není ako na Slovensku, že to zadrieš nejakú javku a teraz a tak spravím ju v zime o pol roka. Proste musíš to dať dokopy a musíš ísť. A vždy si sa vrátil na tom istom prostriedku, na ktorom si odišiel, že nebolo to tak, že si niekde v polovici zahadzoval a kupoval v jedine dačo druhé. Nie, nie, vždy. vždy tak je, to, to to, sa mi páči. A čo je ďalšia vec, že na rozdiel presne od Top Gearu, že a, nikdy som to nevidel, ani podľa mňa teda to tak není, že z, za vami nechodí žiadne servisné vozidlo s náhradnými hmm. dieľami. dielami. Nie. To, čo tam vidíš, tak to sú všetky vozidla, ktoré tam sú. Presne tak. Čo napríklad ako, že Top Gear vôbec nemá. Top Gear má Dodávky. No, jasne. Narvate. Musí ísť úplne celá. Technikmi, dielmi. Minulé teraz čo je ten posledný Grand Tour špeciál, tak boli, že da, pozeral som, že zábery mimo tie cutscény, mali jednu samostatnú dodávku len na food and beverage. Mm. Len na pivka. Tak to a je drink. iný rozpočet, no, vieš. No, aj rozpočet, ale v tom momente to je iný rozmer. Ale, my sme Ale to ani... je to tak u vás takto, hej? To... Som... Mm -hmm. Mám dobrý pocit. Máš dobrý pocit, my sme to ani nikdy nechceli. Napríklad na tých autách, tie trabanty, keď idú, tak oni dokážu ešte niečo zobrať. Ale keď sme šli na pionieroch, tak sme mali rôzne ponuky od rôznych iných cestovateľov, že sa k nám pridajú na aute, aby nám zobrali nejaké diely. A? Ale my Nečo sme to nechceli? nechceli, nám to príde strašne trápne, že proste nie, idú pioniere, tak idú iba pioniere. Tak šlo 5 pionierov a každý mal svoju úlohu. Môj bral na dva náhradné motory, doklady, dokumenty, disky, kde sme všetko zalohovali. Máteho bral všetko na natáčanie, Marekov všetko na fotenie, Ondrej mal všetky náhradné diely od Vymysla Sveta a, a teda Milan a Ondrej mal e, bandasku na vodu, bandasku na bezin, že každý ten pionier niečo niesol, keby jeden pionier odíde, tak proste tie štyri by to nedali. Hej? By sme, ja neviem, zomreli od smedu alebo by sme to neopravili alebo by sme to nenatočili. A to sa tiež rovná smrti. <laughs> Dobre, počkaj, ale moja otázka ešte nepadla Naspäť, naspäť k tomu Gabkovi áno, áno, Nepadla prepač, odpoveď, čo prepač. ty teda robíš v živote? Povedz, že nepestuješ marihuanu <laughs> Nie, nepestujem marihuanu, nie, nie, vôbec A... A škoda A vieš čo, no tak ja robím tieto cestovateľské prezentácie Také to uh, Že už vysu... si zohnal sponzorov, ktorí sú ochotní ti platiť tento Nie, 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 nie. No? také vystúpenia Normálne vystúpenie, mám pre ľudí Prezentácie, alebo prednášky Alebo ako to nazvať a teraz už teda rok takmer nie, pretože máme koronu. Asi to viete, že tiež nevystupujete nejak často. Zdalo sa mi, že máme nevystúpený teraz posledný mm, rok. Aj mne? Asi tak, ja neviem, o sto menej ako inokedy. <súdňujem> Takže toto najmä, potom tie filmy robíme. To zase sa nedá považovať za nejaký obrovský mega zárobok, ale zase urobiť to nejakú reklamu, takže to pomáha zase k tým prezentáciám. A... Tak ale hlavne, keď to ľudí potom do klubu na život. No, My robíme toto isté kvôli tomu istému. Toto nám urobí to, čo ľudia si nás potom chodia Ja som kvôli tomu prišiel. Na život. vieme. Čiže vlastne, hej, vy musíte ísť na nejakú nejaký výlet na pionieroch, aby si mal potom o čom dva roky rozprávať na živých vystúpeniach, lebo ináč Nej, ale aj musíme, ale aj chceme zase na druhú stranu, no, jasne. takže je to také príjemné zúžitočné. Ale je to veľmi príjemné zúžitočné, pokiaľ sa ti takto podarí, pokiaľ sa ti to prepletí. To není veľmi veľa šťastných ľudí, ktorým sa takto preplacujú takéto veci. Väčšinou máš 10 rokov v it -čku. Aby si potom mohol na dva roky ísť, proste si toto robiť, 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 robiť. Ale toto tak je... sú zase rôzni ľudia, mám kamošov alebo kamošov, ktorý napríklad Tás by hej, nechcel... sa chváli. Nechce... Vidíš sa ma kamarát, to tam no, taký. Mám takého známeho, <laughs> neúplne kamoš a on napríklad, on nechce dávať nič na Facebook, nechce proste niečo riešiť s médiami, písať články, točiť, fotiť, proste on chce iba tak ísť hm? pre seba a on chce proste makať celý rok niekde v továrni, neviem čo robí a potom chce ísť len tak a potom zase chce makať celý rok. A potom si zase dá dva mesiace voľno. Takže to už každý ako chce, ako si to zariadi a po čom túži. No a vy ste už... Ako si to zariadi, no. Ako si to udeláš, takový to, to, to máš. Povedal Rytmus teraz. To nevieš? Nevie? Neviem, neviem. a oh, ideme do toho. A ideme, ja už jebem celý svet. Rytmus dal teraz, že dal post na Instagrame, aj Frank to spozri, bude no. úžasné. Uh, každý má takú dobu, ako si to ako si urobí, to tvrdím už roky mne COVID doniesol toto a zabieram majbach mm -hmm. GL, to najväčší a no, a no. ten, koľko to stojí 280 tisíc eur v základe, alebo tak. ja mám takúto dobu, aj necitlivý kokot úplne, najvi, úplne najviac, vieš <laughs> doslova, obrazok predtým som mal babičku na východe ktorá zomiera, lebo proste Ne, ne, už celá rodina nemajú zamestnanie, lebo toto. A ty no aj taká ako si urobíš. <t> Majbach. A čo ti poviem, hashtag je to len zubná kevka. Ej, hey, pa ty kokot! ty <t> <To je t> <píči. t> Ale jo, akože vlastne. A ja neviem, ako vyzerá Majbach inak vôbec. Ja tiež neviem, ako vyzerá Majbach. <t> <t> Má to len inú značku a za tú značku, ak som správne pochopil, zaplatíš ďalších 150 tisíc eur. Ak som správne pochopil, tak funguje celý je ten to ten systém. nejaké auto s tuningom. František? To je Mergo? To Mercedes. Mercedes. To by som si Tak ale prápos. možno ho má v základe a nemá tam elektrické okna, nevieš. <rý> <rý> ne, to má, že úplne všetko. celý ten motor ti pod do, do mikroskopom je, vybrúsi aj je to, že Mercedes urobený na... A proste len za... No, ja neviem, no Rozumiem, keď nevieš, čo s peniazmi. Hej, presne. Môžeš pomôcť babičke na východe, ktorej zomiera celá rodina. Akože, Alebo si kúpiš majba. Zrovna ako, že my sme tiež nepomohli, povedzme si, otvorené babičke na východe. A nie minulú epizódu sme dávali. Či kedy? Áno, oným, tým čo, tým, čo tým narkomanom chodia pomáhať. A, mali sme tu panie, čo rozdávajú narkomanom ihly a starajú sa o žltačkových a o prostitútky a tak, tak mm -hmm. sme dali normálne, že by sme im prispeli na to. Nech môžu viacej feťako vyrobiť na uliciach tým, že im ihly dávajú. To si ľudia myslia, lebo sú postihnutí. Uh, počkaj, teraz sme boli... Zarábať, čím si zarábať? Stále z... ti nepovedal, Gabo, to bra... no stále, však nie ja to slovím. Však nie je tak slovojím... že žije z fejmu, ale že si tým dokáže zarobiť, že 7 litrov otrieska. Stále predáva, podľa <laughs> Taká... mňa Blue Chronic predáva Vieš, to zase není tak, že ten pilotiak zase vycaluješ 7 litrov ale to je tak, že som ho robil dva roky a vždy keď máš prachy, tak si zaplatíš tú jednu hodinu. Vieš, to nedáš naraz, to by si v živote ten pilotiak nespravil. Ja som ho robil dva roky a vždy keď máš nejaké prachy, tak si to dáš. No, no dobré, je... a čo ťa, čo ťa teraz pilotiak oprávňuje? Že ty môžeš pilotovať. Mraval si, že nemôžeš ísť do zahraničia. Čo... Zatiaľ nie, to si ešte dorobíš. Že môžeš lietať iba nad Slovenskom. Mm, zatia... No a Čecham ješ je Česká republika. E? Zatiaľ. Mm -hmm. Za koľko by sme... Koľko by stalo, keby ste chceli objednať, že poďme rýchlo otočiť Prahu a naspäť letiskovo? Začni všudy. Mm, a z Bratislavy? Mm -hmm. Alebo z hocikada mi povieš, že ja viem dojsť aj za tebou. zase. dalo by sa aj z Bratislavy. Čo ja viem, musel by som mať teraz mapu po ruke, lebo neviem, koľko to je úplne kilometrov. A dajme tomu, že by to vyšlo Pff, na takej malej katane, že by sme šli úplne takto stiesnení. Chlodné. Tak Stačí mi nás, zo pár Tak to by nás vyšlo možno 400 páde. Prebežeš prechádzať custom? Keď idem súkromným lietadlom, prechádzaš solnicou? Budeš, no. Hej? Mm -hmm. vlákom, to no ale a, keď, a keď, neletíme z Bratislavy, ale poletíme z Očovej, či odkiaľ tam je tiež solnica na letisku, no Jasne, Tak Jasne, na Očovej nebude, očovej. Nikdo, na očovej nikdo nebude to nikto. to nebude kontrolovať. no, že sme doma. Ale na pražskom letisku. No však ale prečo chceš pristávať v Prahe na letisku? Však to pristane na takej lúke. Môžem tak na takej lúke. No, ja čo si, ja, veci v Prahe sú úplne pohode. Tam, tam doslova, tam, tam je to legálne. <laughs> Mm, založíme si CBD kar, kar, kartel budeme nosiť legálne CBD možno legálne na Slovensku Kdyžko, ja, som ťa, ja som ťa označil za kšeftára z Marijuanou, Kubo z teba správi kšeftára z Marijuanou daj, daj tam mu ešte chvíľočku Takže a chceš si robiť teda nejaký väčší papier, aby si mohol lietať po nad šíry svet? Akože tak, už ďalej nechcem ísť z nejaké také dopravné lietadla, to určite nie to Ale tak, že by si sa vedel zbaliť a, z, Hej, a že by ste išli pani do... To je to, akože ďalej si chcem ešte, ešte... niekde. To ešte je o veľa skúsenostiach a zdokonalovania sa, ale určite chcem, veď aby som nebol obmedzený iba nejakým Slovenskom a Čechmi. Ale určite áno, a teraz ešte nechcem úplne predbiehať, ale máme aj také, kaďaké uh, vízie do budúcna, že pôjdeme aj na lietadle niečo oh. také väčšie. takže. Ale to je o dosť nebezpečnejšie. Vieš, čo myslím, akože šitným autom napíš Afrikou, šitným motorkou napříč ne, šitný... šitným letadlem. Vš... Napříč š... Atlantickým oceánom. Vš... Vš... Na... smrti. <laughs> to není to... Is... Je to easy? Nie, je to je v pohode, letadlo je bezpečné. Vieš, no aj keď odíde ti motor, tak to doplachtíš niekde. Pokým nepoješ iba Vy teda na Vymeníš atlantikom. v lopte za 10 hodín. Lukáš by vymenil za hodinu. No, Lukáš by dal za hodinu. Ja. <laughs> <laughs> Celé lietadlo hore repičov, lebo poliaci ztratili pás. <laughs> no a teraz poďme k tomu druhému lietaniu, ktoré si chcel natlačiť ešte pre to, pre to lietadlové lietanie. Čiže paragliding. Postihnutý gliding. Hej, je to... O, o, buď, buďme oficiálni. <laughs> Paralympiáda v paragliding. Je paragliding na paralympiade. Mm, mal by byť. Mohol by byť.

<laughs> okay, ja na tým ja zamyslom, tým vlastne. naozaj, bude trošku komplikovanejšie, ale hej, Ber, Potrebuješ ne. dobre kevr, kev, kevlar nariť a ideš, akože to Ináč vy jazdíte aj v niečom takomto? Ešte si oskočím od paraglidingu, že v čom vy jazdíte na motorkách? Že... V Afrike Máte si mal také, normálnu že... kombinezu, všetko. V Afrike, ne, v Afrike. Všetko som nie. Kombinezu som mal v Austrálii tak to sa a ja mal, v Južnej Amerike v Afrike som mal iba takú bundu, takú proste z čínskeho obchodu a v gate. Na pionieri proste iba tak, proste hoci čo, čo na seba dáš, tak ideš, to ide pomaličky. Ale na tej javke som nosil kombinezu aj v Južnej Amerike, aj v Austrálii, ale potom v Indii asi nie, lebo ja to doteraz inak neviem pochopiť, tých motorkárov, ktorí majú na sebe tie kombinézy v lete, že čím nie je teplo, lebo ja je, zomieram, ja zomieram. Je, je ti v tom, ale to, ale to je, taká jebnutá otázka, vždy, keď na benzínke, keď ma niekto vie, že ne, vám v tom teplo. No je, ale rád by som prežil, keď sa z toho zjebem. No čo ti poviem? Ja som potom, si vybrať. Ja som v Indii už potom býval v plavkách chodil, lebo mne bolo teplo, lebo tak tam bolo proste aj 50 stupňov. A... To sa nedalo, to by si umrel. No aj len, musíš potom dať bach, lebo sa vieš popáliť o, o horúce časti motorky. Tak a veľmi a... nepekne. Na vieš, toto no. v Thajsku tiež veľmi akože halúzilo ten nedostatok ochrany, ktorý ja cítim ako človek proste v plavkách na mopede. To bol len moped, to bolo len malý nejaký nie? S tým sa musíš naučiť žiť. Alebo zomrieť ako chlap. Hej, potom. alebo <laughs> naučiť zomrieť. Hej. Málo mi bol nedostatok ochrany na ceste tak som sa rozhodol, <laughs> že, idem vieš čo, vieš čo podobné motorke, <laughs> lebo aj to lietadlo, vieš, akože stále si máš okolo seba auto v podstate. No, ale to... <tým> to bolo tak, že vieš, tam v Banskej, kde bývam, tak som videl z okna, ako tam furt lietajú a že wow, že to by som chcel, chcel, to som si ešte... Ja si píšem z každej cesty taký denník a to som si písal ešte v Kazachstane v roku 2010, že, to je krásne. že keď prídem domov, tak si proste spravím Paraglidový kurz a budem lietať. Ale spravil som si ho až 5 rokov potom, ako som si to napísal. A, a vlastne hneď ako som začal tak ma to brutálne chytilo a teraz vždy, keď sa dá, tak idem lietať proste. Aj keby, že som teraz v Banske, tak určite idem lietať teraz, lebo je super počasie, takže to je taká... Ale to nesmie byť ani <coughs> mráčika, letáčika vidno nieči, lebo tam sú môže tie víry... To musíš vedieť, ako fúka, skade fúka, koľko fúka a čo si môžeš <laughs> čo to dovoliť. Stojí, keď fúka, <laughs> čo si môžeš dovoliť. Dneska nám fúka dosť veľmi silno, ale nevadí, je to taká dobrá večerná svahovačka na kopci zo so západom slnka by bola. Takže je to, je to úplne iné lietanie ako lietadlo. Lietadlo je také ja neviem, to by sa dalo fakt gautu prirovnať, že tam máš veľa pravidiel, ideš po takej ceste, musíš dávať prednosť, značky, neviem čo. A paraglide to je taký bicykel, že si ideš hoci kde, hoci ako proste musíš samozrejme ne rešpektovať nejaké veci a nejaké územia, CTR, letisk a podobne. Ale v podstate ideš tak viac pánkačsky, že... No, je to viac, ako také že si, oslobode Si viac. čistejšie na ten element nalepený, ako a keď máš motor. A, a, všetko je, ideš ako vták, všetko je také tiché, si to je... ako vták, lebo vták vie mávať krídlami. No ale tak keď chytíš vták pekne... má motor, vták má motor. Keď dobrý pekne chytíš motor. termiku a vyletíš Áno, vysoko... Áno, vieš žiť ako vták, keď je lenivý. Tak. No, no. <laughs> lenivý pták. Veľmi lenivý pták. To, to, je dobrý názov pre skupinu. Lenivé ptáky. Zdal niekto už takýto rozhovor do televíznych novín. Vieš, že keď sa robia tie obligátne proste, že a začala sezóna a nad Kremnicou už letajú, alebo všetky tieto. Nedal niekto z vás chalený, prosím, dajte to. Keď najbližšie príde nejaká tá reporterka, čo niž, ne, nič, nič. A že chalený, aký je to pocit? Povedzte, že ako lenivý vták. Dobre, zapamätám. Len to, aby bolo vidno, že koľkokrát zažmorka, pokiaľ povie, naspäť do štúdia. What the fuck? Čiže na to potrebuješ tiež kurz? Ale to je jednoduché oproti lietadlu. To nemôžeš len tak slobodne? nemôžeš, len tak si nakúpiť gír, výsť hore niekde na paradaj a zapustiť sa. Akože všetko môžeš. Môžeš, legálne nie. Ale legálne nie. Oh, tak, Keď že... zomrieš, tak všetci budú, že zomrel nelegálne. Hmm. tak. Á, Takže, ale to je také jednoduchšie. Ty si spravíš kurz, ja neviem, asi týždeň trvá ten kurz niekde. Učia ťa, ako zodvihnúť ten padák nad hlavu, ako vzlietnúť, pristáť, nejaký test spravíš a dostaneš papier a ideš. Ma, Jednoduché. No dobre, dobre, a potom si kúpiš si teda padák. No a potom sa bojíš všetkého, lebo ešte nič nevieš. No, proste veď? tak sa učíš sám a skúšaš a, a tak. A potom pomaličky získavaš tie skúsenosti. A a to riziko sa, toho, že sa ti niečo stane, sa zmenšuje a potom ideš do... sa to tak prelieva v tých pohároch a potom sa naplňa taký druhý pohár, že začínaš lietať. Ale keď ťa dobre naučia, no, to, to, je že dobrá ti, škola. Že celý čas sa ti zberka stále ešte ten critical hit <laughs> level meter, že kedy sa to... to, to je, že... A z Paradise sa lieta? Čo? Ty si spomenul Paradise. A čo ja viem? Čo ja som dlho nevidel, že taký kopec je vôbec na Slovensku. Kde je Paradise? Pri šťavnici. Čo vás to zaujíma? Gabo nehovor viac. Ja aj Paradise. Možno je to kopec, možno nie. uh, -huh. uh -huh. Na Peckovu, kedy si pamätám. To je Banskej tiež šťavnici taký... sa nelieta. Neviem, viem, že motorový, lebo táto si prenajlo motorový lietač, aby mohol fotiť pekné šťavnice. A to je všetko, čo no, má. mohli. To si má kúpiť dron. Motorový no. mám no. tiež, ale to ma nebaví. Motorový paraglid moc. Je to, máš väčší kontrol. To je o niečom inom to lietanie, lebo tu máš takú, takú výzvu, taký proste, vždy, keď ideš na ten kopec, tak máš pred sebou niečo iné a nové, keď ješ bez toho motora, lebo hľadáš termiku, veci, učíš sa, chceš niekde preletieť. S tým motorom proste ideš kam chceš, to je hey. taká nuda. Ja, ja chápem. Neviem, či by som to vyskúšal, ale chápem. Ale chcel by som vyskúšať niečo takéto. Tak tandemový, také, že odvez No, tá, no, ale musí to byť tiež človek, ktorému, že verím, že extrémne verím. Veríš mi? A nie, de sa poznáme. Hmm, a tak už sa rozprávame takú tú minútu. Koľko máš, koľko máš nalietané, či ti môžem veriť? V... Na padáku hrozne veľa oproti lietadlu. Na padáku proste to už je, to už sa bude blížiť k 300 hodinám, ale na lietadle zatiaľ takých 70-80 Takže na padáku je viac z tých skúseností. Ak, aká, aká je skupina na Slovensku padakistov? Je to veľká grupa, je to nízka skupina, ako to funguje? Sú nejaké kluby, ako je celá táto sub, subkultúra padakovania na Slovensku? E, akože tých ľudí není až tak veľa. Ja nepoznám napríklad tých z východu ľudí, ale viem také partičky, rôzne sú niekde pri trenčine. Tam, kde sa veľa lieta, tak tam sú také partičky vytvorené. Uh -huh. Tam pri trenčine horná súča, tam je veľa ľudí. Potom pri nás v Manskej bystrici sme takí, ja neviem, 20-30, čo lietajú dokopy akože aktívne ľudí, čo lieta na Slovensku, podľa mňa nebude viac ako 300 maximálne si myslím. Ako piloťákov je podľa mňa veľa. Pilotiákov je veľa, ale aktívne lieta možno 300 si myslím. Máte nejaké no, convention? Robia sa stretnutia v Tatrách? Uh, bývajú také skôr preteky. robia oh, sa preteky? Také prele preletové, preletové preteky. Kompetitívnosť vylepšuje úplne všetko. Mm? Čiže Takže, kde, ako ak to funguje? Tak tie preteky fungujú tak, že máš nejaké body a proste tam sa z tých stretne strašne veľa dobrých paraglidistov, ale aj horších, ktorí sa učia od tých dobrých uh -huh. a dajú sa nejaké body, že teraz štartuješ, ja neviem, na Martinských holiach a musíš ísť ja neviem, do popri... Martine, Turčiansky teplicách, vrátiť sa, sa do Martina, a kto to ako zaletí, tie body, a kto sa Aha. aj vráti, tak proste získa najviac bodov, kto to spraví najrychlejšie a, a tak rôzne. No, to, sú to, sú také, to sú už takí najväčší machry, ktorí dokážu preletieť aj po Slovenska. A musíš aj pristať v takom, že tuto je kruh s ob, aj také, ob 20 aj, metrov, tu hej, pristaneš. Aj také býva, hej, mm. aj také býva. To sa mi páči. To sa mi veľmi To páči. je presnosť pristáť a sa robí takáto, že úplne, že dokrútiš. Kamošite sa veľa s horolecami? Ako? Či sa kamošim veľa? Le Poznám pár, ale... Na tom istom kopci, či nie? To, nie, to sú iné kopce práve, že my, my, nepotrebujeme nejaké vysoké, obrovské kopce, my potom využívame termiku, takže my sme na rôznych maličkých, trávnatých kopcoch. Ja ty vlastne nepotrebuješ nejaký veľký drop. Hmm. Drob. Ty potrebuješ rozbehnúť, aby dobre fúkalo z doliny. Tak. Nepotrebuješ drop, to je pravda. Hmm. Takže mi, akože poznáme... Ale je to krásne, keď preletíš nejakú roklinu, nie? Alebo tak. Je to krásne, jasné. Keď Skúšal si niekedy ten Wingsuit iba? Mm. Tiež? To nie, toho by som sa bál. To je, rýchle. To je to je rýchle. To je, ale jak oni lietajú pol centimetra od tých skále. No. To sa ja bojím. Ja celkovo ja lietam úplne že v kľude. Ja som taký vyčilovaný, ja si nedávam žiadne také, akrobocie, akrobocie. motorku, Motorka mi ide 40, no, po Ja sa kochám prírodou a tak, že ja to nepotrebujem nejaké Nerobí mi to nič, keď si spravím nejaké fintičky, nejaké špirály a neviem čo, nejaké preťaženia, že v pohode prežijem to. Áno, to robíš tiež podľa mňa až potom ako... Ale... Strašne veľa lieta, že vieš, akože ako som no, tiež... Akože, ale že nechcem to nejak moc robiť, tú akrobáciu, lebo nejak ma to nenaplňa. Proste rád si lietam, to sa mi páči. Ale to je krásne, to je, to je veľmi pekné. A len, len tam potom, tak vždy musíš mať naplánované, kde dosadneš, ne? Lebo tam ťa potom musí čakať niečo, kde si zbališ veci. Stopuješ? No. Zbali si do batohu a vieš No, jasné, skor... jasné no, jasné. To, ja mám aj taký padáčik, čo má 6 kg iba, taký malý. Čože? Aj zo so sedačku, aj zo so záložným, no. Fakt? To ale Ba. A vedia o tomto všetci tí vojaci, čo vyskočia a potom to ťahajú za sebou? Tak minule šiel deň nezávislosti, vieš, ak ťaž mimo zemšťana. To je ľahšie, sú aj cest... sú aj ľahšie výbavy aj dvoj Teraz celý ministerstvo obrany vie. ale veď, tá, čo to je za padák, že to má 6 kilo aj to záložným aj so sedačkou? Normálne veľký padák. Ten, čo som mal v Afrike, ten mal 6 kilo. Ale sú aj ľahšie, sú aj 3 kilové. A, veríš... a to sú župlené sáčky. A veríš ten, tomu? No, hej. Tak akože tie také ľahšie padáky sú skôr na taký hike and fly, že si niekde vyskoč, vylezieš a potom iba zletíš. Nechce sa ísť pešo dolu. Tak... nech sa ti ísť dole, ale potom už tie ťažšie padáky sú. No, ja mám tú normálnu výbavu, s ktorou lietam tak bežne, tak tá má asi 9 alebo 10 kg. To je stále málo. To je stále čo, malo, čo, malo no ja som tak 20. Čo 20 kg? 20 kg mala prvá výstroj, čo som si kúpil z roku 2000, taká staršia, tak tá mala asi 23 alebo nejak tak. Veď teraz tandem, čo mám, tak tandem pre dvoch to má celá výstroj 16 kg. A za koľko viem kúpiť padák? Aký by si... To záleží, Tatáky, vieš... Taký no, 9 kg, na ktorom lietaš bežne. A nový? A tam nepotrebujem asi nový na začiatok. Nie, aj vždy nový, som si boha, vždy nový. Hey, Neusí. Neusí. Som si kúpil. si padák z druhej ruky? No ja no. však už má nalietané, už je skúsený padák. Môže nope. môžeš si má kúri... napadané. Ako, poď aj za 1500 eur celú výstroj, 2000 kúpiš dosť dobrú, si myslím. Dobro, nie že by som akože chcel skúsiť tento šport, ale keby mal niekto pozeračov čo Ale to je dobré, že sa to volá tandem, lebo to je doslova otázka pre tá odpoveď pre toho druhého. Kam dem? Tam dem. A už idú. Tak kedy, nevieš, teraz tam dem, bo tak fúka. A je toto, vieš to, akože pilotovať nos? Úplne presne. Presne, hej? není to jak balón. To by muselo fúkať, ja neviem, 15 metrov za sekundu, aby si nedokázal prejsť niekdy, potrebuješ, že nejdeš do úplných extrémov. Keď vieš, že fúka veľa, tak nejdeš. Mhm Máš z toho nejaké pekné zábery, predpokladám, určite nie. Či nebereš určite. zo sebou nejakú no, zábavu? Vždy si zostriham na konci roku a... taký celý rok toho lietania, čo som bol, to si robievam. Čo máš GoPročku? No, väčšinou GoPro si beriem. No, a tak aj... Jak do ruky, či helmu máš? No, aj do ruky, aj na helmu si dám, alebo, alebo za mnou letíš taký čejskem taký ako keby košík. Zavesený? Ma... On je zavesený na šňúre na, na, na padáku z vrchu a on vysí a to tak letí ako z backbin Tónu, ten košík, čo býval a tam je predú kamera a taký pekný záber to robí. To je veľmi pekné. To je veľmi pekné, no. to aj používajú, aj, aj títo, títo a všetci títo srandiaci. To sa to je veľmi pekné. Ale toto je ešte taká zaujímavosť, že, že keď je to také ľahké, že čo ťa vlastne, čo, ti, čo ti, zabraňuje sa tak pohybovať? Ťažké to je práve, že lietať. Nie, akože ľahké ako výstroj a už to vieš. Ja, aj no. Prečo si sem nedoletel? To by som musel byť úplne mega, neviem, aký profil. Že toto môže byť systém pohybu, akože keď to máš vymastrované, nemôže sa tak pohybovať, že za hodinu mám byť blistrici. To je komplikované, ty hľadaš termiku, stúpaš, klesáš, hľadaš, stúpaš, klesáš. A jak hľadaš termiku? Máš taký prístroj, Vario. Ale predpokladáš, kde bude Pre, Predpokladáš, hej, nejaké špicaté kopce, že tam sa to bude tak odtrhať, alebo niečo, alebo fúka, že sa nalepíš na kopec. Máš mm -hmm. Vario, ono ti signalizuje, že stúpaš, lebo ty takedy kedy nevieš, či stúpaš klesáš, keď si veľmi vysoko, takže. Mm -hmm. Ja ešte ja mám tým... akože meter. Mm -hmm. A aj aha, OK. Ale to ti nehovorí, že choď tam, tam je lepší no, to vieto. Nie, to musíš nie. ty sám pekne to, to si... To už musíš byť v tom, aby ti povedalo, že... Áno, ty si v tom. Dobre a krás, si. Á, si dobré, čiš, tu sa toč, vystúpaš, ideš. Mhm. Ale to ideš pomaličky. No to, to, keby idem, kebyže dokážem vôbec do Bratislavy preletieť, tak by mi to trvalo za ideálnych podmienok, ja neviem, 7 hodín by som sa tu motal krížom, krážom, by som musel ísť a... Ale je to ja, približne to. rovnako ako na motorke. No, tak na motorke sa tiež motáš. No, veď. Ja som sa motal teraz pekne. Som chcel ísť ku starej tržnici a do navigačky sa mi zadala stará Vajnorská. Tak som šiel úplne, že do piče. Meškal som 20 minút na meeting. A aj sa mi tak zdalo, že trošku divne ma ťahovali. Má, má brú Boli 3 hodiny po obede. Úplne kokotiny. Na Ináč toto je, ty, ty máš, ak tu máš ťažkú motorku. Tá motorka nemá veľmi urobený systém, že keď ty padneš na bok a ona padne na teba, že ti nič nezdemeluje nohu kompletne. Preto som si na ňu kúpil padací rám. Existuje systém? No, padací rám. Akože Vyzeráš... Má starý, starý motorka, ktorý by ti povedal, že si pusy. Uh -huh. Že máš padací rám na motorke, ale ja mám padací rám, lebo som zkrátka tretiu sezónu na motorke štvrtú. A ešte to neviem až tak, že by som si veril. Ale ešte ti nepadla. Nepadla mi ešte. No pardon. To pionier, keď ti padne, tak to, Teč, je to odkopneš. Nej. Ale tam si zase popáliš noho, lítko, ne? To, bolo to, to si to. môžeš, jasne, no. Všetci kamoši okolo šťavnici, čo si skúšali toto, tak vždy mali spálené lítka na vnútornej strane, lebo si to oprelo výfuk, či čo. Mm -hmm. Preto musíme mať dlhé gate. Rifle. My sme teraz inak... Kevlarové ideálne. Rifle. My sme teraz, keď si pri výfuku varili, sme na pionieroch mm, jedlá rôzne. Na výfuku. Povedz mi celé menu, prosím ťa. Menu, tak tiež som trošku hladný, tak je Takže robili sme pstruha. A potom... Pstruha na výfuku, to je mm -hmm. dobrý recept. Potom hovedzi steak sme robili na výfuku, potom také, taký vegánsky burger, ten nám až tak nechutil, tak sme ho potom nahradili obyčajným, riadným, braučovým. A to je všetko. A Atom... malo to príchod? Nie, nemalo. Bolo to v poriadku? Bolo to v poriadku. Lebo tí chlapci, čo skúšali variť meso na a motore, že zabali do alobalu a dali Nebude to. Tiež tak do alobalu, no. A to smrdelo hrozne. No, aj na mne. To, to bolo kanto, normálne to bolo, to bol diesel. Všetko Aha, no, malo príchod nám diesel. to chúčilo, aj voňalo. Čiže normálne do alobalu a tak na výfuk položiť, hej? mm -hmm. okay, okay. Ale ten vstruh je na to ideálny, vieš, lebo on má On je super, <laughs> on je perfektný. <laughs> Alebo hada by si ešte mohol mm -hmm. No aj vieš to, rozfiletuješ, to aj tak obalí pekne ten výfuk. <laughs> No, to robí had, keď ho pečeš. to robí had celý život. Je to. Robíš ešte niečo, uh, okrem, no, lebo však lietáš, chodíš uh, na nefunkčných motorkách krížam cez svet. Lietaš paragliding, že si ešte niečo extrémne by sme o tebe mali. Ja nie, heči. to už sa nedá nič stíhať, veď ja už som stále busy, že stále niečo niekde, že teraz je dobre počasie, ide sa lietať, teraz toto, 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 takže už akože možno by som ešte rád dať, čo robil, ale ja už pomaly aj motorky nestíham kvôli tomu lietaniu. Takže... to, aká ďalšia expedícia naplánovaná? No máme veľa... Uh, Títo už... trabanti mali ďalšie niečo? Je niečo nové? No chcel, ne, akože nové nie, naposledy bola India a teraz tento rok... v. Ju... Indiu som nevidel. Indiu, nevidel si? Indiu nekúpil Netflix v tom prípade. Ešte asi nie, ale Ešte bude ne? tam aj Afrika. Pionier si videl Afriku? Nie, veď to... Tak to? Bu to bude, to bude. Veď to, to, bude, to som videl kedysi na tom Tá, No kedysi, no na tom... Čo sú tie rôzne, tie české... Serie, seriály, Ako, alebo hulú, nejaké takéto hlúposti. Ale bude, na, bude na Netflixe aj toto, čo riešime. Yes, ne? ďakujem ti Netflix, že platíš za kvalitnú produkciu. <laughs> no, takže to bude. A čo si zapýtal, ja som zabudol. No, že, ja som zapýtal, čo ja, bujuju, bojuju, ale Kovo no. sa pýtal, čo bude ďalšia expedícia. A Čo bude ďalšia, čo bude ďalšia. No tak uh, mali sme ísť už teraz v júni alebo v júli, nevedeli sme ešte presne kedy. A teda ešte ja neviem, už... už... Na 99% nepôjdeme, lebo sa nám nedarí nejak moc poriešiť víza a všetko v tejto dobe, mongolsko-rusko s takými plávajúcimi autami. Takže uvidíme, čo bude, čo sa bude diať Plávajúce auta? Mhm, uh -huh. máme také plávajúce... Elaboruj, prosím, ak môžeš. Luas 967 sa to volá. Okay. Vyrábali to Ukrajinci a je to tak kvalitné ako trabant, čo sa týka plávania. Takže bude s tým určite sranda. A taktiež máme ešte jednu, a to ešte tajné, plávajúcu motorku. Ale mm. ako už vravím, bojíme sa, že čo bude, lebo riešime tie víza a moc to nejde. Takže nevieme, či to nepresunieme, alebo či to posunieme o pár mesiacov ďalej. A chceli sme ísť to mongolsko rusko lenže proste vieš, aká je doba, viete, takže, takže uvidíme, čo bude. Teraz... Tiež... To by som si zobral udice, a išiel tam aspoň pár dní na ryby. No, na, Potom ich urobil na, ho robil na výfuku. Kam, mm. akože, vieš, tam sú ryby, čo nevideli človeka niekde. No. Oni, a, či, a, oni a, tak nepotrebuješ žodicu Oni tak chyť... Do ruky. Oni ťa ja prídu pozrieť sami. Hey. Píjde, že, príde víza veľká, že ahoj, a ty, že o... No, som chcel Vždy som chcel ešte... ísť ešte na Dakar, preteky to úplne, že... Od... Akože pretekať? No, to od, Ale od malička. Ale s ako... Ako? S niečím iným ako... No, jasné, že by som nešiel na novej ktm to nie Mám takú starú XR-ku, tú 400-ku, ona niekedy Dakar chodila. Takže... Snažím sa niečo s tým poriešiť a chcel by som ísť na tie preteky, lenže tiež je to trošku komplikované. Uvidíme, ako to celé dopadne. A to už je viacej finančné náročné, nie? Či nie? Tak ale na to by si podľa mňa namotal kráľovského sponzora, že ja idem ako tuto na tejto starej mašine, čo by celý svet. Koncept by bol taký, že by som šiel na tie preteky z Banskej Bystrice priamo tam to by som najradšej chcel. Tak uvidíme, čo sa stane, či sa to podarí tento rok mm. alebo ďalší, ale dúfam, že raz sa to podarí. A, a Budapeš Bamako? Budapeš Bamako to je taký pretek, že pre... Ako no, akože to sa mi nejak moc e, nepáči. To by som radšej šiel tú trasu len tak sám na voľno. A to je čo Bratislava... Budapest, no na hociakej starej mašine rozbitej a v Bamaku ju predáš. To není akože nejaký prestížny nejaký závod, ako už dosť známy medzi ľuďmi, ale ide skôr o to, že tam donesíš tú mašinu asi a potom ju necháš tam nie. Niečo v tom zmysle, myslím. Ale to ma nejak nemoc neláka. Ale ten Dakar by som naozaj chcel, len je to proste brutálna výzva a neviem, či sa mi to podarí tento rok, budúci alebo dakedy, ale proste dúfam, že sa to podarí. A Dakar je akože free, že tam sa môžeš priplaziť, pri prihlásiť tam, a zaplatiť poplatok? Každý môže, len proste musíš absolvovať nejaké veci a... Každý môže ísť pretekať aj ty. Ale je tam vstupné, je tam štartovné. Jasné, že tam je No, tak zaplatíš štartovné, toto. to. Ale je tam, pretlak, je tam pretlak, proste nedostaneš sa tam. Máme tam nejaký slovenský tím? Je, čo tam je? Máme tam Svitka, máme tam Jakeš tam chodí. máme motorkárov, ale už nemáme tú veľkú Tatrovku. Či máme aj veľkú Tatrovku? majú Češi iba. No. to sme my v podstate. Alebo teda neviem, či Tatrovku, ale chodia tam kamionom asi Tatrovku. To sme v podstate my. No. Ja som mal ako hračku, takú, takú, Tatrovku, Dakar Tatrovku a ona mala na kolesách také, uh, aby sa nezabárala do piesku. Áno, tak normálne to, mal, to mala tá hračka. No. A vždy sa to zlámalo. Áno, vždy sa to zlámalo. Vždy sa to zlámalo vždy. Dali... Oh, to bolo... veci, je, že to bol ja som nechápal, že to ako mali brata pýtal, ono tu jazdí Dakar Rally. Čo to jazdí? akým čom mi, o čo mi to rozprávaš? A Dakar sa už nejazdí Paríž Dakar, ne? Už to je úplne teraz, teraz, už v Saudskej Arabii. No jasne, teraz je to, že z kozelníka po... Potáďal. No. Paríž Dakar. Týže, hej, Paríž -Dakar. No, Tak už je to značka proste. No. Takže to... Oni to posunuli kvôli čo, teroristiakom? Mali tam problémy, áno, takéto kadejaké v Afrike. Potom to dali do Južnej Ameriky. Tam stále neviem, prečo odišli. Všetci boli príliš rýchli. Možno. Či, či, chalani, to dva týždne trvá normálne, že začne z Dobre, no. domov, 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 musíme ísť, ne, nemôžeme dlho to. Hej, v Sáudskej je to asi trošku niečom inom. Hej, tam to bude bezpečné. No, a ešte mi ale povedz, ak vyzerá plávajúce auto. Že či, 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 čo, to, ak môžem. môžeš to, povedz? aký to má skill? Môžem, môžem. No to vyzerá tak, že to má tri miesta na sedenie ale šofer sedí v strede a po boku sú dvaja spolujazci. To je v podstate multiple, zateľ. A z boku to vyzerá ako taká loďka. Stále zateľ. A má to taký dosť veľký úložný priestor. Vzadu je to kabriolet v podstate, že nemá to strechu. Má to platenú mm -hmm. strechu iba. Motor je tam jedna dvojka, dáky, záporožec alebo niečo také, benzín. No a je to celé také asi nekvalitné, si myslím, ale bude to smiešne. Ale akože vie to ísť po súši, a keď príde ten problém, tak to preplave. sa do vody a ja ide. A vie to tak, že aj akože keď tečie prudka neviem, nieka, nie, nie, iba stojaca voda. Stojaca voda, a okay. mm -hmm. A má to čo malý propeler vzadu? Nie, iba gumami sa to akože pneumatiky sú také špeciálne, čiže ty skrútiš kolesami. Lopatkový ony ako keby? Také akože trošku, lopatky. No, uh, také, také. Tak to je traban medzi plávajúcimi autami. <laughs> A vám to treba? Čo je označenie, ktoré teda... <laughs> tak... Uh... Prečo by nám to nebolo treba? Ja, akože, ja sa len pýtam, <laughs> že či ste zvolili tieto auta na tú trasu, čo chcete ísť preto, áno, áno. že je tam niečo, čo treba áno. krosnúť po vode. Áno, áno. Mongolsko ani moc nie, ale potom už Rusko, Kamčatka a tam hore, tam je veľa takýchto brodov, ktoré by sme potrebovali preplávať. To je tak pre, Aliaška. Predstav si hociaký dokument, ktorý si v podstate videl z, ako keby z Aliašky, tak tie, aké tie bažiny, a tak, tak tam no. Ježiš, dal by som si losa. Neviem, prečo sme tak hladní. A obedovali sme všetci. To obedo... Všetci nie. Ty si, ty si neobedoval? Á, ah, tak jedol som v aute tak pár ty si došiel autom? Mhm. Uh -huh. A čo, pionier je pokazený? Ale... Pionier ja, je vždy pokazený. To ešte <laughs> nikdy nezastavilo. <laughs> Chodím aj autom. No a počkaj, tak teraz čo máš za auto? Čo je tvoje súkromné vozidlo človeka, ktorý prešiel pionierom Afriku? Uh... A ďalšie, vlastne všetko skoro. Je, čo si neprešiel? Ktorý kontinent si neprešiel? Či s Čechmi, alebo sám? Tak nebol som v Severnej Amerike. Tam ešte. To, to, na, to ešte k tej otázke predtým, to by som chcel potom tým lietadlom vlastne. To máme taký tiež projekt rozbehnutý. Uvidíme, kedy tiež to bude. Všetko je to také otázne kvôli korone. Takže to mi chýba v podstate ten Sever Ameriky. To je prekrásne. To je, jeden z ja Veľmi na sever neši. chceš ísť v Amerike. Čo, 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 berieme ako sever Ameriky? Akože v, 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 z, úplne, úplne na sever nie, ale sever Ameriky ja beriem od Mexika po Kanadu, hej, už Aliašku neviem. Ale neviem, ako to bude všetko dostupné a možné tým lietadlom, to si budeme musieť zistiť, ale to je taký tiež plán, čo chceme si dokončí. Ale abo... je super, lebo tam sú lietadla aj taxiky. Jasné, sú, Tam je najlacnejšie lietanie na svete a reálne tam skoro každý lieta vie a každý druhý proste, to je úplne super. Tam to máš ako taxik, lebo ináč sa vlastne... Ako neviem, či až do mne. Aliašky zájdeme, ale tak, akože ta, zatiaľ to je také v takých kruhov, že bude niečo, ale... Ak nám to korona dovolí, tak určite budúci rok uh, si spravíme takýto výlet a samozrejme ho aj natočíme. Z vrchu by to mohlo byť zaujímavé. Nice. – No a teda na čom si prišiel? – A prišiel som na Golfe plynovom 1.4. – Ročník? – 2000. – To je pamätník. – No tak stačí mi. To som po kámošovi kúpil prvý majiteľ za tisícku, lacno to ide, plyn, takže dobré. Ale a mám to... ešte, trabanta. ešte Trabanta a toho Barkasa, tieto tri auta. – Máš svojho Trabanta? – Dobre som mi povedal, kde je to to, ja, to, Toto to, to už musí byť nedostatkový. Vieš, ale to, to som mi už kupoval nevral, trabanta, že... kúpoval pred desiatimi rokmi, keď to ešte nebolo nejak drahé. Ja som ho kúpil za 170 eur. Od takého typka z Hrochote tam u nás. Bez brzd. Brzdy som opravil za 5 eur. A potom som zistil, že to je trabant, ktorý mal niekedy môj kámoš. A mi povedal, že ho volal Lola. Tak ho doteraz z toho trabanta volám Lola. alebo ju volám Lola. To je pekné. Hej, lebo... Farbička? Môdry? Zelený. zelený. Z zelen. No, ja som sa aj čudoval vždy, že čo tak ľudia skáču a že keď trikrát vyskočíš alebo niečo také a vidíš zeleného trabanta, že budeš mať šťastie. Ja som to nevedel, ja to až potom niekto neskôr povedal. Lebo... Čo že ty skáči, no, ja to... otev, všetci ja som šiel na aute, všetci skáču. No, neviem, všetko skákalo, že či som nejakom v nejakom sci alebo čo sa deje. Ja som to ináč poznal, že, že nikdy nevyskakujú, keď uvidíš žlto-černú ladu. Hej. A <laughs> No, a je pravda, je pravda že trabant nehrdzavie? To není pravda, hrdzavý gang. A ja akože die po bokoch, ale všade inde je železo, takže pekne hrdzavie. Pred rokom ho, som ho vyváral celý, respektíve Lukáš ho vyváral. Takže treba si dávať naň pozor. Teraz ho garážujem prvýkrát, po desiatich rokoch som ho garážoval teraz zime, lebo už mal dosť chudák. Kedy som chodil všade trabantom, na každú akciu, všade, všade, všade a vždy som došiel, nikdy sa nepokazilo. Keď sa pokazil nejakým spôsobom, že niečo som musel opravovať, tak vždy iba keď som šiel z akcie. To bol taký uh -huh, dobrý trabant. A tam sme na čas, lebo máme Hej. vystúpenie o 15.00 a na to, ešte tam mal To treba s profesionálnym prístupom ano. k práci. No, on, on bol pracovný trabant, lebo ten kamoš, čo ho mal nazval, že Lola, tak on si ho kúpil na robotu. On s ním chodil niečo do Rakúska uh -huh. robiť, a dal teda to meno Lola, že to bude taká kurva na robotu. <laughs> Prepačením. Nemusíš nám Trabantu sa ospravedlniť, keď prídeš z domov. Tak e, ja nechá to Ja akci. som mu nedával to menu Ale to je to sranda, že má taký kultový nasledovanie. Vieš, niektoré autička. Niektoré autička to nemajú, niektoré nie. To, ten Trabant, však sú stále, sú meetingy, stále to stretneš. Jak je to teraz legálne, ináč môžeš ho mať? Je to už veterán, jak to funguje? Tak normálne ho máš, keď máš STK, tak ho môžeš jazdiť. ale neprejdeš STK, akože neprejdeš. legálne neprejdeš. Prečo? STK. pohode. Keď ti to brzdí, tak prejdeš. Čak, to má splodiny, jak... To je zase emisná, teda čo iné. No dobre, ale musíš mať obi dve. Nemusíš, na Trabante je výnimka, takisto aj na tom mojom karavane. Keď je dvojtaktné motorové vozidlo, tak nemusíš robiť emisnú na Slovensku. Fakt? Čiže aj ste, kačka stačí, nech to brzdí. Tak brzdí, svieti, no všetko, čo má. Ale to je, nie je problém. To to je v pohode. Hmm, ok, dobre, Ja som myslel, že už musíš celé tieto veteránske veci vybávať. Hmm. Ja tam normálne biele značky. Tam je ja, ale problém na veterána, vieš, lebo ty potrebuješ mať vo veteránovi všetky originálne súčiastky. Presne, tam nesmieš mať nič dorabané. Ni no veď preto je to strašne zložité vybaviť. No. Nie, to je všetky tie papierovačky, lebo vlastne Uf, to si ja neviem predstaviť, že máš všetko originálne. To, ne, to nikto nemá. Všetci to musia obchádzať. Ale majú, podľa mňa. Ajú, ako sú takí ľudia, ktorí fakt to dávajú do total brutal originál stavu a robia to 4 roky. Sú. No potom to predajú za veľké peniaze. No dobre, ale tak není to originál, originál. Tá koža na poťahoch není tá koža z toho roku. No, teda je, je, to, koža z novej kravy, ktorú... Akože... Tam asi ide o súčiastky, myslím, že, že ten, také veci, veci... Ten že... hliníkový rám, dajme tomu na dverách, čo vyklepkávaš. Alebo vieš, čo myslím, nejaké detaily, to nemá šancu. To musíš vyrobiť nové, podobá sa to. No, ale... potom potom ako akože o tie hnacie veci. Ako ta ja? Tá prevodovka, motor, tieto veci musia byť originálne. Vieš, akože pokiaľ ti povedia, že to je veterán, iba pokiaľ máš naozaj tú istú elektriku, čo mal. Že to dobré, ale tak to nikdy nepôjde. <laughs> Lebo sa zapaluje ty svetlo kremienkom, či nejak tam hey, Kresadlo tam je. nie, hey, nie kremienok na elektriku, veš, hore dole, cez to ide. A chocholúšik zapaluje druhé svetlo. <laughs> <laughs> Tože, a teda má tam aj starého roku, však to, to, musí byť veľmi, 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 veľmi staré. Nie, ja mám práve, že ja mám 8, sedmičku ročník. No to je preto... tak starý, ako jak ja. No, takže to nie je nejak moc starý. Není? Tak oni sa vyrábali od koľkých rokov, ja neviem, presne nech... nezabijem šiek, teraz. počas druhej svetovej vojny, nie? Ľudové Áno. vozidlo. Po po, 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 po. Po, po. To budú také 60... Počas šeši... druhej svetovej vojny bolo ľudové vozidlo Beetle. Toto prišlo až, až, až potom. Podľa mňa 60. roky sa to Una. začalo a skončilo 93. Alebo taký nejaký rok. Boli posledné trabanty. Sú lepšie posledné trabanty ako tie prvé trabanty? Podľa mňa... Alebo to úplne, nemali žiadny nie, tam, fa facelift, technology tak ako lift, že vylepšili, update. Vylepšili alebo zhoršili. Tak na tie novšie trabanty dávali už tlmič taký, že tam dávali struny, a nie listové pero. Aha, okay. Ale to není moc dobré, pretože to listové pero je nekonečné, to vydrží. A potom už dávali štvortaktné motory neskôr. Čiže už ani nemusel aj stekač. by, nepo... si, musel éste, ja, ja My by si musel robiť emisnú. Ja no, to... Každý rok. Fú. <laughs> To musíš každý rok robiť? Emisnú na starom aute, keď nemáš katalizátor, tak hej, no. Fúha. Mm, to tak to, to hej, nechcel... to potom si vychytal dvojk takým motorom. No, okay, okay, to by okay. sa mi nechcelo. Škodovku. Ale aj tak musia tie auta splňať štandardy z doby, keď zišli z linky. Toto mi niekto už hovoril na túto informáciu, je to no, pravda? Toho. No, no hej, toho. hej. No, ale 6, napríklad no, Barka... ...z normu na nejaké auto z roku 2001. To je, to je, pravda, jasné. Veď aj napríklad môj Barkas, on nemá pásy bezpečnostné, lebo je zo 67. alebo 8. A na STK mi vraveli, že keby to je 69. alebo 68. teraz už neviem tieto presné roky, tak uh, by som už tie pásy musel mať, pretože odtedy sú už nejak povinné. Takže rok ma iba delil od toho, aby tam tie pasy museli alebo teda nemuseli byť. Ach, staré zlaté časy, keď ľudský život nemal žiadnu hodnotu. Mm. A ľudia zomierali ako chlapi hlavou cez čelné sklo a potom... Nie, po... hlavou... Do čelného v hrudi, skla. V hrudi druhého chlapa oproti. V tom aute, s ktorým sa zrazili. <rý> to je vysoké auto? Barkas? Mm -hmm, je to ako karavanci vravel, či je to taký, že dole a za tým je veľký karaván? Či nie, je to je vysoké, vysoké to je. Mm -hmm. Ja vôbec neviem, ako vyzerá barka. krásne, ja by som ti ukázal, ale neviem, tak potom ti ukážem na konci. Franky Google teraz a dá to tuto ako obrazok. Už v minulom epizóde som to urobil a sa cez pauzu, takže evidentne môžeme. Hmm, dobre, tak aj na, môj nádež určite na Google, keď dáš Barkas, tak ti ho vyhodí. Ďalej teda chceš ísť Afri Ameriku letecky, ak by sa dalo? To by som chcel, hej. A potom tento Dakars, Dakar, Dakar, by som chcel. Potom, veď, tieto Luazy by sme chceli, to je akože také naj aktuálnejšie. Ak sa podarí, tak kto vie, možno to bude. Aj zatiaľ najsmiešnejšie to vyzerá. To smiešne. Mm, no. Zatiaľ to vyzerá hej. veľmi smiešne. Tak akože len takto, ako prvý draft. A vy už máte na toto teda sponzora? Že už ste... Nejak tá pr prvá výprava. To už hej, je to už niečo inom. Televízia je... Marky zauvádza alebo niečo podobné? Mm, to nie, to nie. Ako, čo sa týka českých, tak tam už je nejaká zmluva s týmito, s českou televíziou. Ale zase tam neviem, ako to je s peniazmi vôbec, lebo to rieši celé Dan, čo sa týka uh -huh. českých vecí. Ale tam už fakt tí sponzori, nevrátim, že to je úplne jednoduché, ale je to jednoduchšie nájsť na tú cestu. Není to ako tej prvé cesty, že sme cvakali sami. Ešte Južnú Ameriku sme išli... V podstate tak, že každý z vlastného vrecka niečo, uh -huh. ale nie úplne všetko. A potom už Austrália bol prvý výlet, čo sme dokázali zafinancovať. No dobrá, teraz keď ste si na začiatku nevedeli, že pre, vymyslieť, že ako zohnať sponzora, kto by ten sponzor mal byť a čo mu za to ponúknete, tak teraz skús povedať že jedného sponzora, že kto je váš sponzor, čo robíte, pretože vás sponzoruje. Uh -huh. no tak neviem, tak by som začal asi niečo v Afrike teraz, čo sme boli. Tak dajme tomu, taký zaujímavý. To ich máš tak veľa? A tak bolo ich tam zo 30. A taký... 30? Hmm, taký väčší možno rozmýšľam. Tak väčší boli, väčší boli, uh, strops, to boli s oblečením, ale oni už nefungujú teraz, myslím. Potom tento Jano Balok, ktorý bol náš prvý sponzor v tom Kazachstane, ktorý nám dal tie trička, mm -hmm. tú kameru, tak už teraz, on je už z tej každej cesty v podstate sponzor. Takže to je taký stály. A potom boli nejaké bystrické, že BBXnet a takéto rôzne. No a už mali sme aj UV a Mediclinic, to boli zase z Martina, ktorí uh, opravujú zrak ľuďom. Potom neskôr Marekovi opravili zrak, lebo Marek Duranský, náš fotograf, nevidel. Tak bol na takej laserovej operácii. No a mali sme kaďaké rôzne dohody s nimi, napríklad tí strops, tak sme mali ich trička, že musia byť niekedy uh, ich vidieť, že sa bude točiť film, lebo z toho Kazachstanu sme nevedeli, že bude nejaký výstup z toho alebo niečo, tu už je proste niečo nalinkované, že bude z toho film, bude z toho seriál, bude to Jasne. vidieť tam a tam. Mhm. Takže nejakým takýmto štýlom, potom tí UVA Mediclinic majú nejakú takú svoju malú babičku, babiku, takú zajačika, sestričku, tu chceli niekde pofotiť, takže sme ich fotili a takéto rôzne kaďaké veci tam sú. Že... 30 sponzorov, to je veľa, strašné. tak a potom sme mali takých úplne mini, ktorí dali po 50 eur, po úplne, že iba na sa dala taká malá. a to ste rešili no, cez nejaký crowdfunding alebo nejaký taký toho to, to... stránky, fundmy. Aj... Cez čo? Mali sme hey, crowdfunding, sme mali cez štartovač, to je taký český Cez nich sme robili napríklad Afriku, aj ostatné iné sme robili cez nich. Takže tam sme zase ľudia zasponzorovali, tam sme zase dávali mena ľudí na pioniera, áno, áno. alebo rôzne odmeny tam boli, alebo pohľadnicu sme im posielali z nejakého miesta, z ktorého si vybrali, čo tam ešte bolo. Také odmeny, tie trička sme posielali a podobne, takže bolo toho dosť. No ja len tak, že keby čierou náhodou, teraz to niekto poslúcha, komu toto e e extrémne, extrémne učarovalo a chcel by to vyskúšať, takže aké má možnosti, že ako vlastne, ako, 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 ako to vyskúšať a spraviť, aby to nestalo tebe. Hej, prav, a viem sa k vám pridať? Nechceť. Nechceš to. Ja, neviem, ja že... teraz hovorím ja... za obidva z dvoch. Ja, ja... Ja... Za obi dva, nechceš, nechceš to, nechcete to navzájom. Nechcete to. To, akože, určite sa vieš pridať, keby... Teraz sme v podstate ten náš tým, na všetky tie cesty, ktoré plánujeme, máme tak naplnený, že vieme už, kto ide, čo ide, že už nehľadáme nejakých nových ľudí. Ale stane sa, že niekto vypadne a potrebujeme niekoho. Ale čo ja viem, keby, že vypadne fotograf, tak potrebujeme niekoho, kto vie fotiť. Vieš potiť? Mm. Farba zlepia. Mm, neviem, <laughs> ale tak na iPhone da čo nafotíme. <laughs> no tak, akože keď niekto chýba, tak potom tako hľadáme, ale teraz my tak myslím, že na každú tú cestu, čo mám v pláne ísť, tak mám aj už rozmyslené s kým a... Ja rozmýšľam, neviem. čo by som vedel priniesť takejto expedícii. No. Nič. <laughs> neviem aj, nič. To je čo, by sa, čo by sa... A variť mohlo. nevieš? Ale hej, to by som zvládol. Mm. Akože, mhm. Mm Také niečo na, na, výfuku, akože nie je problém. Môžem začať trénovať, akože ak je toto, že tak vždy, keď prídem domov, odstavím motorku, tak môžem skúsiť niečo na nej. Ja som si vravil, že po Afrike by sa nám zišiel taký kuchár a maser. Masterovať viem, masterovať mi veľmi dobre. Toto akože, hej, kuchár, maser, to by som... No, a je to vybavené. <laughs> toto by som mohol študovať. Ja viem to isté, čo Gabo, ale neponúkam sa, keďže je veľmi malá možnosť, že by ste ma nechali nosiť si za sebou celú murovenú izbu aby som mohol spať všade v pohode. Ale ak ináč, akože... Karavan, karavan, karavan je môj šit. Ja osobne bol by som, prešiel by som celý svet, ale potrebujem mať 4 steny a postel. Proste karavan. A nemám problém. Aj teraz rozmýšľam, že keď vlastne, a to bude možnosť iba jedine vlastne. <laughs> Pohoda a grey a všetky tieto chujoviny, čo moja manželka úžasná je na tom závisla a ťahala ma doteraz na všetky. Kde som nevystupoval, tam som musel aj tak ísť a vždy sme spali v nejakom hoteli pri Trenčine, lebo kúbko je retardovaný a nevie spať s mravčekmi. Budeme mať babetko? Už nebude stan. Už rovno budem objednávať karavan a budeme v karavanovom mestečku presne s Tormovými a so všetkými týmito. No, tak to by si si mala švihnúť, lebo vieš, ak idú čo? Že keď chceš karavan na pohode, tak to aby si bukoval teraz na 2026. Ja nikto je COVID, teda všetci sú, že please book me, book me, book me. <coughs> Aj na vylety vlastne môžeme začať chodiť karavanom. To som vždy chcel. Toto je, to je, to je adventure, ktorý som vždy ja Ja už som chcel. skoro aj kúpil karavan. Jediné, na čo mi to padlo, bolo, že ho kurva nemám kde parkovať v Bratislave. Ak... Mm, ja som teraz mal problém inak s tým karavanom, že ja som ho parkoval vždy u kámošov, kade tade, ale už som našiel také miestečko fajné v Banskej, takže už spokojne stojí, oddychuje. Ja, ale je to fakt problém. Šťavnici by som okay, vedel no. zaparkovať vedľa, vedľa táto, čo býva bytu. To by som vedel asi. No ale bol, akože Veľmi rýchlo by ti to niekto ominčoval. A, veľmi rýchlo by to začali iní ľudia riešiť. To je asi Šrej, keď kúpil ten príves Áno, to, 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 s jedlom, ten tak, o, tak o parkoval asi mesiac-dva u nás na dvore. A bolo to presne také, že môžem tu nechať tento príves a že jasné, v pohode, není problém. Že Vyriešime to, keď ho raz otvoríš žradlom zadarmo. No ale po dvoch mesiacoch to už bolo do píči príves, kurva na dvore už, a už ti to za... už ani nevieš priaké, akých... ale furt to zavadzalo, nejak, hovorím, zober si príves. Ja piči, Ja Už nechcem vidieť prívesa. Preto prenajad je možno lepšia varianta. Keď ke, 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 ke si hej. človek z centra Bratislavy, ktorý má veľmi málo pohyblivých nemovitostí, ktoré nemôžem, ja, ja mám jednu parkovaciu kartu a dovidenia, tak niekde si naplánovať pekné leto, prenajať si to a hypisať. To je podľa mňa aj najvyšší level hypisať či niečo. Ivana dá. Ona viacej nedá. Mm. Ona, aj ten karavan, pokiaľ nebude mať teplú sprchu, tak budem minžom. <laughs> Ach. Má tvoj karaván teplú sprchu? Nemá. No? Ale však si zohreje slnečkom za akože hranice. Má vôbec sprchu? Mám takú tam zavesí, že osprchuješ sa, ale tak, hej, keď ju dáš na slnko, to je také výhrevné, Kolektor. tak to zohreje ti to. No, ale... A záchod to má? Nie, čo si. <laughs> Dobre. To by som ani nechcel v karavane, to akože s nejakým záchodom tam akože vyberať nejaké veci, veď môžeš ísť do lesa. Pokiaľ si v lese. Hej, no. Tak za cestu. Pokiaľ si na lúke plnej karavanov, tak si že ok, yeah, no. Tak ideš, tuto zúsed kokot, tak idem za jeho karavan. <laughs> <laughs> Naložíš dobre, čo? <laughs> <laughs> Nie, ma, ja som to kvôli vysielačkám karavan strašne. Uh -huh. Tak, Také, vieš, že chodíme vysielať po kopcoch s e, rádiomatermi, tak to je popiči dobre mať karaván, vieš, lebo si v karavane, vonku si postavíš antenu a vysielaš. Ale akože pokiaľ si slobodný sám chlap, tak to ti stačí hoci, akýkoľvek ty voj kombi. to do, do kombíka vzadu vieš dať full normálny madrac manželskej postele. Zlo, zlomiš zlomíš tieto veci, da, mám to a vieš tam prespať, ako úplný kráľ. Môj brácho, ktorý vieš, ako je v dlhý, tak spával sa mi zdá vo svojom tom B320i, či čo, ten pavorák, tiež kombik, ten dlhý. To proste vieš. To vieš normálne, toto vieš, festival, alebo takto, v jednom prespatie, radioamaterské, vieš, slobodný sám chlap. Tam začne byť prúser, keď vás začne byť viac, alebo decko, no. Tak ale slobodný sam chlap môže už žiť v karavane, vieš? No jasne. To fúl môžeš. hm. Poznám jedno typka, čo len žije v prekrásne urobenom, ale že tak, haj, tak ten, oh, brutálne urobený. A len chodí cez Ameriku a húli a fotí húlenie a proste surfuje. Už tiež starší pán. A prekrásne to má urobené. Akože chápem, že Instagram není reálny život a pravdepodobne tiež sa mu to dojebera za čas. Ale akože Všetko sa ti raz čas no, to. <laughs> tak to je reálny životný. Čo napríklad, neviem, či by som dali to stanovanie, čo mávajú horolezci, keď niekde spíš na stene. Pivakovanie. Spíš na stene. Zavesený v tom. Aj Bože, okay. Nie som si istý. Jedno som videl dokumentárom, sa im to pokazilo. Spíš zavesený na stene a zrazu ti jebne tyčka. <ský> hey. Som, Oops. som preč. Zavolajte chlapa z vrtovníka. Dobre, a teraz ešte nejaký výlet by ste mali naplánovať taký, kde všetko spojíš. Všetko, všetko dokopy. Také, že pôjdeme lietadlom sem, potom pôjdeme na pekáči a keď pridám dosť, tak ma paragliding vydvíne. Naspäť do lietadla. Naspäť do lietadla. Také, také, dosť, neviem, či by som také niečo robil, to je komplikované asi. Ale ešte aj na pionieroch samozrejme chceme spraviť, to chceme ešte ísť okolo sveta na pionieroch, kedy. A to, tukaj... sme, to sme chceli ísť tento rok mimochodom. Za 8 tisíc dní? Či za koľko... Neviem, koľko to bude trvať, ale chceli sme ísť, že 2021, lebo tie pioniere, čo máme, to sú Java 20 a 21, tak nám to tak fajne mm -hmm. vychádzalo. Mm. Ale tak prekazila nám to táto situácia, takže všetko posúvame, posúvame a neviem, kedy sa to všetko toto spraví, lebo tých nápadov je toľko, že už som to počítal, že ja musím do 120 rokov žiť, aby som do celé stihol. No a tým sa dostávame k otázke, ktorá mňa napríklad zaujíma, lebo o neviem a ľudia možno niektorí nevedia, ako tam funguje tá logistika? Lebo ono to neni len tak, že ty sa rozhodne, že idem teda s tou motorkou a s trabantami a teda v pondelok sa rozhodneme a, a, a ideme. Ono to musíš posielať dopredu loďou, kontajnermi, to ide sem tam čo čas. Ale veď, keď okolo sveta, tak ne, nemôžeš vyraziť z Bystrica a vrátiť sa do Bystrica. V, v, v tom prípade, hej, áno, ale keď napríklad ideš naprieč Afrikou, tak vlastne ten trabant neletí s tebou. A no, On s tebou v tom vizéri. Keď, keď sme šli Afriku, my napríklad sme šli Afriku tak, že na pionieroch, to sme nešli s trabantami, že v podstate vybavili sme si dopredu nejaké víza, ktoré sa dali, lebo niektoré sú komplikované vybavovať na mieste, niektoré sa dajú, niektoré to komplikované, takže tie, čo sa dajú tu, tak sme vybavili tu a mali sme aj dva pasy, lebo napríklad Sudan nemá rád, keď je v pase pečiatka od Izraela a podobne. Takže... Kopa ľudí má problém z Izraela, konkrétne Izraela a Izraela s ich pečiatkami. Keď ide, že... Ježiš, toto to bol Jordánsko, Izrael, tak tiež sa na... na... Ale oni Izrael... už nedávajú pečiatky, už prestali dávať Izrael. Izrael... no, toto som chcel akurát navrhnúť, že nebolo by normálne, keby Izrael dával. Dávať dáva. takú nálepku. Takže to je už v pohode. No ale vtedy to nebolo tak. Vtedy sme tam mali pečiatku. No a nielen to sme riešili, že víza, ale riešili sme aj tie samotné motorky a vôbec ich presun. To, keď niekde chceš ísť, tak mnohé štáty, najmä Egypt, inak v Afrike a aj Sudán, si vyžadujú taký carnet de passage, takú zase ďalšiu knižku pre ten motocykel, čo je taká finančná zábezpeka toho motocykla. Zvyčajne uh -huh. v hodnote 150% toho motocykla ako zábezpeka. Čiže 7 eur. No, to, toľko sme chceli dať, ale zaplatili sme asi 200 za pioniera. Čiže tým sa tiež potom, to im akože, to máš trošku zjednodušené na hranici a všetko a nevypisuješ ďalšie iné papiere ako uh -huh. iné sračky. Okay. No a my sme tam išli z Talianska loďou a to sme dlho, dlho riešili a možno aj 2-3 mesiace, že ako my do Afriky prídeme, pretože všetky trajekty, ktoré niekedy fungovali buď z Grécka do Egypta, alebo ja neviem, z Libanonu dokonca do Egypta, alebo okay. z, Talianska, stále do Tunisu chodí síce, ale Líbia je rozbitá, čiže nemôžeš prejsť cez Líbiu po súši môžeš prísť do Egypta, ale zase Sýria je rozbitá, nemôžeš prísť, tie trajekty zrušené, proste, že čo spravíme? Tak jedna možnosť bol kontajner, a ten kontajner je brutálne drahý, dlho cestuje a musel by si priletieť za ním a potom si ho vyťahnuť z toho kontajnera, my sme chceli byť stále s motorkami. Takže sme potom našli takú jednu loď uh, firmy, tam také talianskej, takej UKR Ferry, a to bolo, také, to bolo taká, taký trajekt obrovský, obrovský, obrovský deň, koľko A to je taká kargoloď, ktorá väčšinou bere kaďaký tovar a neviem čo všetko možné, nejaké auta a ona stala aj v Turecku, na Cypre, kade tade. Mm -hmm. A môžu zobrať za nejakých podmienok aj pasažierov. Takže zobrali aj nás, my sme si to tak vybavili, ale v podstate tam, boli, tam neboli žiadni pasažieri, iba my a toho veľa tovaru. Ale tá loď išla iba do Izraelu, takže my sme šli do toho Izraelu tam sme vyšli na pevninu, tam sme mali milión, milión problémov, že čo tu máme za motorky. Čo robíte v nákladnej lodi. Čo robíte v nákladnej lodi. No dva dní nám to trvalo, kým sme to vybavili. A potom, keď sme prešli celú Afriku, tak vtedy sme až kontajnerom posielali domov z Cape Townu motorky do Bratislavy v podstate, pretože už ten kontajner, keď si kúpiš, to sme kúpovali v 20, ten menší, tak je jedno, či ho si dáš poslať do Hamburgu, do prístavu a ideš po to, alebo si to dáš poslať do Bratislavy, lebo ten rozdiel v sume je už normálne že 10 eurovi alebo 20, mm. že skoro o nič drahšie to nie je. A keď si to pošleš z Cape Townu, ja neviem, do niekde do Nigérie alebo z Cape Townu do Kanady, tá vzdialenosť už nehrá rolu. My sme posielali kontajnerom z... Darwinu, v Austrálii na východný Timor, to je úplne 200-300 km, ale nebola iná možnosť s kontajnerom a stalo to takisto veľa, skoro takisto veľa ten kontajner ako z Prahy do Pertu. Uh -huh. Čiže už keď to raz naložíš, tá vzdialenosť už tam skoro ani nehrá rolu. A pritom je to sranda, lebo to je mesiace rozdiel. No? To je mesiace rozdiel. Palíva. Je to brutálne, ale tak funguje ten svet. Proste tá loďka chodí a je jedno, či tam je ďalších neviem koľko x tón navyše. Proste raz to tam naložíš a to stojí prachy. A to, že ide, išla by aj tak. A že? <laughs> Čiak to lietadlo tam aj tak letí. <laughs> Normálne tam... Na čo mám platiť peniaze? <laughs> a takže, ale fakt, tie papierovačky sú najhoršie, na tom ja to nerad riešim, ja to neznášam to je, to je to najhoršie. A to do filmu ani moc nedávame. Tie stresy, no aké no veď výpavačky. to, je, to je to, čo som hovoril, že to sú pre mňa tie hrdinské veci, lebo a teraz a znova poviem tú hlúposť, čím som dospelejšejší, tak si viac uvedomujem, že za vetou, no tak sme dva týdny řešili, pokiaľ má Radek papíry. Sa, vieš, ako detsko si, že aj dobre, ďalej, už som v pústi, ale teraz si, že oh, koko, dva týždne papírovania? Vy tam čo ostatní robíte, kým Boj. Radek rieši papiere? Tak nič, čakáme a chodíme s ním a večer ideme na pivo. <laughs> majú tam, majú v Afrike pivo? Jasné, to všade, všade majú pivo. Pivo je Majú takže africké pivo? No jasné, také kaliaké ich značky, neviem teraz, to viem, že v Tanzánii je Kilimanjaro, to si pamätam. Mm. Tam je pivo Kilimanjaro, tam je všetko Kilimanjaro, aj mlieko, aj chleba, aj všetko, všetko, tak, čo chceš. To... Please give me one Kilimanjaro. Tak, no. A one. This Kilimanjaro. U nás bolo tiež pivo sitňanče, ak sa nemýlim, tak sa vyžek. To musí byť dosť metúce. <laughs> <Keď>, Ale <laughs> Kilimanjaro je dobré pivkom, to, to viem, to odporúčam. Ak by bol niekedy niekto v Tanzánii, No a jak je to? Je to, je to s vami cestovateľmi tak, jak s tými námorníkmi? Že máš frajerku? Tr... Neviem, čo môžeš ty povedať. V každom prístave? Ne, my ako inak fakt, že neriešime vôbec baby nejak. Väčšinou... Baby riešia nás. Väčšinou baby riešia nás. <laughs> Nie. <laughs> uh, tak Ináč, Prez... toto, sorry, skôr ešte uh nech to sorry, toto je pravda. Skôr ako keď ti poviem, že premisa je, že páry idú spolu, na, a budú veľmi dlho a to doslo, doslova to vyzerá, že sa to zvrhne na swingers party niekde v Strede Afriky, ale pojím takéto celé vidieť, že zistí, že sa vlastne ešte aj tí ľudia, ktorí tam išli zalúbení, tak sa dohadajú, takže spolu vlastne nešukajú. <laughs> tak strašne sú. A že vlastne to tak funguje tak oproti. Ne, no, není, to, není to veľmi swingers time. Je to, to viac že... že keď prežijeme toto naše manželstvo je silné. Presne, je to obrovská skúška, lebo keď idú páry, a dokážu spolu žiť, fungovať, zvládať nejaké stresy, papierovačky, neviem čo, niečo nebezpečné, cítia svoj pach možno, čo doma nie, tak je to taká obrovská skúška. Ak to prežijú mesiac, dva, tri, tak asi vydržia už celý život spolu. Ale ja som nebol nikdy takto dlho s priateľkou nikde, že vše mesiace, ale väčšinou ma vlastne vždy čakala doma. Keď som mal tú frajerku, tak ma čakala doma a tak a si verne to, išiel. Verne som išiel a vždy to akože normálne fungovalo. A potom ten vzťah zase sa prehlobí, keď ten človek príde domov, tak je potom to všetko si také nové. Po troch také práve nové a krásne zase, ako by to no? znova začínalo. Áno, nič na ne lepšie ako chvíľka pauzy. No. Tvoril. A nie je taká, že tak dáme si pauzu. Nie je taká, že OK, musím mm -hmm. ísť do Londýna na mesiac. A vráti sa naspäť. A, Hovoríš, aké sa... by si zažil? Ilka bola. <laughs> <laughs> Júka bola, koľko, neviem, 3 mesiace bola. Júka bola na celý jeden ten erazmový v Londýne, keď sme študovali. 3 mm. mesiace som žil sám vlastne, s vlastne, osušenkou, s potkanom. No a druhá vec ešte, čo som chcel povedať, tak v Afrike okrem malárie je veľa AIDS, takže človek by sa možno... Aj, to je pravda. Povieš, že keď si niekde AIDS. Uh, AIDS. a každý štvrtý možno má AIDS, tak si povie, že pú, že to asi e, nie. Nie. Aby... A potom poď sem s tou otvorenou ranou. <laughs> <laughs> Jak vo iné tu, vieš, bratše. <laughs> Vy aj niečo slovenské so sebou? Cože, čo, chrípu? Tak nie, môj kamarát, čo má pretestované asi najviac. Javne? Viktor Verš, hovorí, že najviac vybavíš zahoralky alebo chromky ešte, že sú také naše, že... Ja to nemám kde dať na tom pionieri. Ja si nosím iba také talizmany. Mám také plavky od kamoša požičané už asi tak do 15 rokov a tie si nosím vždy na každú cestu. Potom, čo ešte, to je asi jediné, čo si nosím so sebou na každú cestu, ale takéto veci na podplatenie alebo niečo, že na vybavenie, je to vôbec, lebo my sme tak narvaní a toľko veci máme, že... Že sa to už nemá kde ani zmestiť. A, tých do, a také, že, že domáci sa o vás postrajú občas, keď vás tak vidíš. Že to poďte tu ku to som varila. Jasné, tak oni nás vidia. Oni nás v na tých starých motorkách je super to, alebo autách to jedno. Že ty nevyzeráš ako taký nejaký zbohatlík z Európy, ale proste ako taký chudáčik na malom pionieriku a proste tí ľudia nejak chcú aj s tebou viac komunikovať. Každý ja to... má rád srandistu. No, ja som Kasi. Asi. Má rád Takže potom už tak aj nás volajú aj prespíme, kade tady aj mnoho zaujímavých situácií sa stane, lebo sa ti to pokazí, príde niekto, vieš, na tej novej mašine to iba preletíš, ani sa ti to nepokazí mm -hmm. a už nikoho nestretneš, vieš, tak sa ti to pokazí, tu sa rozprávaš s tým, tam zastaneš, tam sa čudujú, že čo to máš Veď my sme celú Afriku, čo sme šli na pionieroch tak sme horšiu motorku nevideli ako naše <laughs> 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 to, ale Vieš, ale to vidíš, že OK dobre, proste to srandisti nikto nemá rád toho chlapa, čo vystúpi z Gečkového Mercedesu a ide si zastraliť. Uh, tigra, leva, le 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 dopíši Tigra. Bav. Leva, <laughs> ale tu je Tigra, tigra hoci čo, oni sú chovaní v klietkách, ty dojdeš tam, ukážeš chcem toho, oni ho pustia na 20x20 metrov, ty ho šutneš a odfotíš sa. Kent kenthunting, sa to volá od plechoviek. Mm -hmm. Lovenie v plechovkách. Doslova mm -hmm. si proste... No aj toho chlapa nikdy nikto nebude mať rád. Okrem ľudí, ktorým platia peniaze, ale aj tým podľa mňa pohrdajú mega. Asi, hej. Ale strandy sú na polo rozjebané tejto veci, kde je zadebaný, zadebaný, zadebaný. dobrý. Máš väčšiu šancu. Máš väčšiu šancu podľa mňa mať milý prístup od ľudí. Určite, určite to veľký rozdiel. Už tu, keby ideš trabantom sa previesť po dedine, tak sa inak na teba budú pozerať, ako keď poješ bežným autom. Ja, v ja mám pasata starého, čiže ja mám v podstate už trabant. Hm. Už to už je v podstate ja mám tiež rok vyrobiť 2010. Tak to je nové. Oh, come on. To Co, je nové vôbec. Nové auto. Ja to... mám čo, 2001 mám Mercedesa. Ja ani neviem, že vlastne, či je dostatočne bezpečné že či mám dostatočne bezpečné auto na to, že budem mať novú rodinu. A ah, hľadaj si výhovorku, prečo si kúpiť nové auto, aj si. Ani, vlastne nie, keďže nemám za čo, keďže sme renovovali byt, takže... Víš, to je pravda. Pozrite si, to. si prerobil úplne, teraz. Zbytočné úplne. Ale už za chvíľku to bude hotové. A ty bývaš... Tretí na... mesiac prerábam byt a už za chvíľku sme dan. Možno. Ty bývaš v nejakom domčeku? Uh -huh. Lebo Lebo predpokladám, že potrebuješ niekde parkovať celý tento svoj vozový park. Čiže vyzerá to u teba tak, ja keď vidím niekde tie dediny, že tuto býva u Jolaco a má doma Tatrovku, autobus. Tak to vyzerá. Zo, zo všetkého, v podstate rastie už strom. <rý> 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 to Taká nehnuteľnosť. <rý> <je> to. <rý> <rý> hej, hej, taká dedinka. <rý> tak, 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 kúpim tam tú Škodovku. S drevom alebo bez dreva. Strom je k tomu. Postav dom, zasad strom. V škodovke, urob na nech na to Čo boli také tie legendárne škodovky? Čo to bola? Tá rapidka? To bola to, čo chalene si strašne kúp... Každý z toho chcel chvíľku mať. To slovenské Porsche sa to volalo. To bola rapidečka. Rapidka, Ale škodovky aj? boli super. Ja som mal škodovku stovku a úplne som miloval jazdu na nej. To bolo také meký gauč, také super vozenie, akože o veľa levelov vyššie od Trabantu. Akurát mi vadilo, že každý rok je emisna, tak som to predal. A čo si mal? No stovku, Škodovku stovku. Stovku, My sme mali 125 L. Tie sa mi už tak akože nepáčili, ale tiež boli luxusné, tiež boli také dobré na L. teraz predbehol ten oni. Masturbiak, Eniak To, obrovské. Škoda Eniak, aha, áno. Najnovšie elektrické obrovské. To Bolo to veľké auto. Bolo to, bol to, Je to Škodovka na elektriku, musí to byť veľké auto, je... Tak ako <laughs> ruský počítač. Bolo to, že Land Cruiser, veľké level auto a Škodovka beč na tom všetko toto je už... Zväčšujú sa tie auta. Toto len potvrdzuje moju teóriu, auta sa extrémne zväčšujú. Sú väčšie. Vezmi si tvojho golfa, čo máš teraz a ten najnovší je o kúsok spuchnutejší. Mini Cooper... Porovnaj si najmenší Mini Cooper, čo sa teraz vyrába s tým Mini Cooperom, čo To je ten ne... Fiat 500, Áno, len... už robia Fiat 5 LXL. Ja Dobre, nie, LXL, uh, Handyman, Pokémon, všetky no. tieto man, ja to chápem, ale vezmi najmenší, čo je. A je väčší, no. Fiat 500 je obrovský oproti tomu, čo mal môj dedo alebo títo... Hej, je to normálne auto, kde čo... 4 štyroch ľudí. A? To sa kedy si do 500 ky pravda. Všetko puchne. Všetky autá narastajú, puchnú več. Tým, ako tam musíš podľa mňa narvávať tých viac senzorov a deštrukčných zón a všetkých týchto vecí, tak všetko rastie na veľkosť. Živote, akože tereňaky, si pamätám, že boli veľké tereniaky. veď čo bolo Pajero, bol veľký tereňak pre nás. Teraz vedľa toho postav, ani nie Tereniak. Už len tento majbach, čo rytmus mal. Čo je meská pičovina v podstate, len je to zdvihnuté. To je dvakrát také auto. A po... Ježa, vidíš, toto ma napadlo. On tie Maybachy a všetky tieto pičoviny na mieru robené s nepristrelnými sklami a dverami a mahagóne tieto. Stavím sa, že určite na Slovensku sú nejaké mosty, ktoré nebude môcť prejsť na váhu. Na váhu. Že niekde zostane na koncerte vysieť a budú ho musieť doviesť. <laughs> v nejakom Suzuki Ignis. <laughs> Rytmus je to tvoj osud. Všetci vieme, že to tak je. Dobre, čo, dáme pauzu, alebo už musíme končiť? Môžeme aj končiť, no. Musíme už končiť do riti. Mm, to už to tak veľa otázok. Ako veľmi si sa hádal s tými Čechmi? Ako veľmi pije Niekdy. ten hlavný Čech? Mm, niekedy hlavný udrel niekoho? Hlavný málo pije. Neudrel. Zabili ste niekedy niekoho nožom? Mm, raz. Nice. nice. <laughs> Nice. Na drugu stranu što ti vemo i kada se to stalo, a ta žena sama zaslužila. Mm. Čama častrka i druki. Do A to počke. fakt nemáte ponorku takto, že keď idete spolu? Či je to taký ten survival mod, že... Majú viditeľnú ponorku. majú viditeľnú zaznamenanú ponorku už na tom filme. Na všetkom tom zazname vidíš, že majú tí ľudia ponorku. Čiže... V Austrálii bola ponorka aj v Južnej Amerike, ale ja som nemal tú ponorku, lebo ja som bol asi na motorke. Vieš, ja som Ty tavej, ja si som... sám. Ja som sám, presne. On je sám systém úplne. Ja, ale no, oni sú zavretí v tých no, Oni sa všetci jebu medzi sebou, stredavo si padajú, preberú veci, no, chodia v autách, za uzavrieť na straty s pivkom, nerozprávajú sa. A preto som ti vždy hovoril, že, že najlepší aj s Frankom sme hovorili, že aj. hrdina, že vyhráva, lebo on je sám systém, on, sa, on, on tam dojde, oh. No, Bystrici je krajšie. Čo máme na večeru? Oni to nehovoria medzi sebou. Ja to... Tá. <Gear> Jeden chce hrať ten furt na úplne, a sa zavrý No, tak je to. A keď na motorkách, teda iba na motorkách na pionierov, tak... Si tak si tiež sám, lebo proste každý je sám za sebou. Pioniere sa... boli úplne super, mm. my sme tam absolútne nikto nič neriešil medzi sebou, pretože sme boli stále sami a tie pionieri idú pomaly. Čiže my sme mm. museli robiť veľa, veľa kilometrov a veľa hodín hlavne denne. A už večer, keď sme zastali, tak iba, že kokos videl si toto tam, toto hento, čo toto ma napadlo, vieš, že rozprával, čo si chcel povedať, 12 hodín len si nad tým rozmýšľal. Mm -hmm. Takže to bolo iné. A v tom aute je to podľa mňa obrovské. To musí byť peklo, tam už ani, ani playlist vybrať, už Áno, musí byť to, to, si vtedy, to si vtedy uvedomíš, že všetci že základom vzťahu je dobrá komunikácia. Vieš, čo je základom možno lepšieho vzťahu? Menej komunikácie. Menej proste menej, menej sa rozprávať, menej sa pozerať na seba. Potom si viacej vážiš, všetko toto. To je tak, to návrh, neviem, ja neradím vám ako žiť. Ale ja dneska vlastne nebudem sa už ani vidieť. A zajtra si budem veľmi vážiť. A vy idete ako gang? Je ako grupa, či ste rozťahaní, ak sopel po rukáve? Ako grupa zhruba. Tie motorky, aj auta, ideme za sebou. Za sebou, tesne. Dobre, dobre. No dobre, pani, tak dochádza tak to... nám čas. Musíme, musíme končiť, Počuj, na konci každého tohto ľuži no. a dávame možnosť, že odkaž niečo deťom. Predstav si, že dajme tomu teraz, tuto ľudia to pozerajú. A malým deťom, či Nie, veľkým deťom. Ja všetkým deťom. Všetkým deťom. Našim, našim mhm. deťom. No dobre, deti, tak čo vám odkážem? Asi iba, aby ste si plnili sny a, a zariadili si život tak, aby vám všetko vyšlo a darilo sa vám a hlavne začnite lietať v Banskej Bystrici. To je veľmi pekné. A umývajte si ruky a nechajte sa zaštipiť. Dostaneš od nás ešte darček. Uh, a... túto špeciálnu motorkárskú budu. Pod však podcast. V prvý motorkárce uh, no. <laughs> skoro. Tu máš bol som hosťom uh -huh. a na druhej strane ešte na chrbte máš uh, logo našho motorkárskeho gengu. Morské šteniatka. Paráda. Tak, Ďakujem. Aby ti nebola zima. Pane, som veľký fanúšik, Ďakujem ti za rozhovor. <laughs> Ďakujeme za You, no, lásky a pásky, čaute, práve ste dopozerali epizódu Luživčáka. Dúfam, že sa vám páčila a napíšete nám to do komentárov. A ak sa vám náhodou nepačila, dúfam, že si to necháte pre seba. Mohlo by to tak fungovať, nie? Mohlo by to konečne na internete práve, fungovať to nám, naopak. <laughs> väčšinou to funguje tak, že, že uh, reštaurácia má, že uh, keď vám u nás chutilo, povedzte to kamarátom, keď no. vám nechutilo, povedzte to nám. No to by bolo dobre. Toto tiež toto kľudne. Ak sa vám páčilo, povedz kameratom, ak sa ti nepáčilo, napíš nám súkromne. Ale nefunguje takto internet. Nie, preto nie, všetci nevôbec. prosia čo si, čo si... o tento prístup. Prosím, si, všetci mus, preto musíš napísať svoj názor kapzlokom, veľkým, lebo. No, krásne to teraz napísali, nač. Uh, ty Tina Tomáš, to je, ak si pamätáš, čo To je tu... jeden človek, či dva? Nie nie, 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 bola tu Baška Andrešičová. No, tak oni dávajú každý deň na Instagram viac menej so svojim partnerom čo najplochejšie citáty. Že proste tie najväčšie hlúposti a podpisujú to ako ty na Tomáš. Nie si ten, za koho sa považuješ, si ten, za koho ťa považujú druhý. Sa, čo, wow! no, a, no, a v rámci toho, že vlastne každý jeden citát je absolútne plochý a iba tvoja vlastná fantázia mu určuje hĺbku, lebo mm -hmm. o tom sú citáty. Všetko sú to ploché pičoviny a ide o to, čo si ty k tomu pridáš, čo pridáva naozaj snú hodnotu tým slovom. No oni mali prekrasné, že, že keď si na niečo nasratý, napíš o tom knihu. <laughs> Jo, jo. Nikto nechce čítať krátky. Nie, ak to jo, jo. naozaj niečo naozaj hnevá, tak si to zaslúži knihu. A, a proste napíš tomu knihu. No, ale v každom prípade my zatiaľ toto, aby ste vedeli ľudia, prečo to robíme, a však vy viete, lebo ste naši. Lebo rolujeme titulky. Musili sme znova náhrať nové video, lebo máme príliš veľa Patreonov a už nestihali také ako príliš veľa ako, ne, no, nie, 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 je príliš veľa Patreonov na to video titulkové, ktoré sme mali doteraz. Tak, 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 Čiže nahráva máme nové titulkové video. Čiže všetci tí, ktorí idete buď po mojej strane alebo Gabovej, nezme si istí, lebo však Frank nám nič nehovorí vôbec. Tak Frank, kde to pôjde? Na Gabovej strane, hej? Dobre. Takže na Gabkovej strane sa vidíte a pôjdete tam ešte najbližší... O, oh! <laughs> 5,5 minúty. Čo znamená, že my tu musíme teraz prázdno hovoriť niečo, čo sa deje. A poviem vám rovno otvorené. Zatiaľ, Zatiaľ nie, nie, nie. ešte stále natáčame. Nie, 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 akože dejú sa veci, veď my sme prežili vyše roka pandémie a teraz ešte sa zúžuje slúčka a všetko toto vyzerá to, že najskôr až niekedy v lete nás budú testovať, ináč teraz práve som... Testovať, na, testovať tá, nás, testujú, čipovať, furt čip, očkovať. To, to, očkovať na to. To, štepiť, no proste, jak jablone. A práve teraz som si uvedomil, že som robil aj časové okno, dokedy môžeme používať tento nový koniec, čiže OK. A od leta máme ďalší a... <laughs> A je to ťažké, ale stále sme tu, Bitch, stále točíme a stále sa snažíme a stále máme hosti, s ktorým, ktorými to dávame a testujeme sa. Možno nadíde situácia, možno už to je po tejto epizóde, ktorú teraz ste pozerali, kde naozaj všetko vyschlo a naša zodpovednosť vyhrala nad všetkým ostatným a natáčame to len sami dvaja. Dúfajme, že ešte nenastalo to, že natáčame Luživčaka cez zoom čo by bolo smutné, ale je možné, že sa to stane. Ľudia, nikdy nevieme, toto je ťažká chvíľka. A vďaka vlastne vám, čo chodíte vedľa Gaba, túto ťažkú chvíľku tak sme dokázali prežiť. nie len vďaka prežiť. vám, lebo tu chodia len tí, čo dávajú 5 eur a viacej. Aha. Ale aj vďaka vám, čo dávate menej. Ja už som tak zabudol, aké pravidla máme. Jo. No ale vďaka vám sme to prežili aj všetkým ostatným, aj tým, čo idú teda vedľa Gabka. Teraz povedz ty, Gabko. Ale len sa nám darí. Dobre, rastieme. Ja som pribral 10 kg, keďže nikam nemôžeme chodiť. Tomáša zvriekol z kože včera. Jo, jo, a hneď žral. Bol som taký, že mám mu dať hneď potom, ako sa zlečem, vieš? Ukázal som mu, bam, madafaka! Hladný, jak ty vole, latrina. si kúpil svoje štvrté rybárske nohavice. Tentokrát z čistej platiny. To je neuveriteľné, ale ryby to zbožňujú. Oni proste... Extra. Ináč, to je najhoršie. Keď s Frankom som minule som vyskúšal, som Franka... Uh, vybrať von na prechádzku, že poď Frank, že ideme na prechádzku, ako 20 sekúnd, čo na nás začali straky utočiť. The man is too shiny. He's too shiny. Na, z neho proste, on sa usmieje, hneď, diamanty všetko, na neho idú straky, jak drak. No a ináč, čo ešte povedzme? Neviem, no, ja no tak čo, tak akože Myslíš, že ja som pribral? Myslíš, že ja som neviem, pribral cez karanténu? Vedieť. Pribral som, hej, pribral. <laughs> pribral som, žerujem jak drag. Strašne. Dnes, teraz som si ale mne sa humus. nehybem vôbec. Teraz som si napríklad kúpil humus. Humus to len tak vyzerá, že to je dobré, ale ono je celkom kalorický. No, akože kúpil som si humus s kuracími pečenkami a dvojitým falafelom. No jo. v podstate mám omáčku s tým ostatným veciam <laughs> s príchutou humusu. Aj, však som jak... včera zdravo papal, však som mal šaláti, kapuštu som mal s knedlikom a bravčovými vypečkami. <laughs> a čo iné, že toto je, to, keď si, nor, dáv, že, ne, mi niekto hovoril, ne, že dáš si šalát a do neho si dáš grillované kura a krutóny, že takto si rovno to môžeš dať s hranolkami to meso. A ja, že nie, je tam rozdiel. Práve to je to. Nie som ochotný zdať sa šniclu. Som ochotný sa vzdať tých hranoliek a vymeniť to za nejaký pojebaný salát. Som ochotný, to som. Ale nehovor mi, že to si nemusel urobiť nič. Lebo vieš čo, ja už aj bez tých hranoliek trpím. Povedz mi, že to si nemusel urobiť nič a hádaj, čo som naspäť na hranolka. To teraz je z Vianoce obohlo také memečko slovenský internet, že a vo vašej krajine vy čo jete na Vianoce? Že rybu a šalát. To znie zdravo. Mhm, znie. No jasné, jasné, to je veľmi zdravé. Vôbec nie, nie a čo sa, Ideme sa naozaj rozprávať o tom, pokiaľ si pribral počas pandémie, je to znamenie, že máš nejaký mechanizmus obrany, ktorý ťa nenechal sa zblázniť. A je to dobre, neprinútil ťa brať drogy a neprinútil ťa chlastať. Tak čo, že žerieš sír z nudy? A čo? To je moja otázka. Ja. Čo sa mňa týka, pokiaľ ťa to udrží od zbláznenia sa alebo domáceho násilia, tapa sú 24 dene. Všade po izbe maj rozložené malé veci a non-stop len jak chobotnička si to dávaj. Čo sa mňa týka, if it helps, fucking do it. Je to ono v dobie. Je to len obdobie. To je toto len obdobie. všetko skončí. Je to iba fáza. Hej, toto všetko skončí a budeš môcť chodiť von a uvidíš, že začneš a budeš šťastný. Ale momentálne, pokiaľ napríklad ako mňa, jedlo udržuje od toho, aby si sa nezbláznil, ja budem jesť. Ja budem jesť 27 hodín denne 9 dní v týždni. Dobre. 369 no. dní v roku. Takže vy čo ešte nie ste, naši patroni, môžete tak učiť na platforme patreon.com na loživčak, alebo si môžete kúpiť nejaké naše handry na loživčak.com. Dokonca už máme aj drtičky. Máme drvičky. Vydržať lepšie ako humus. <sík> ja mám hlad. Ja ináč. A mám humus. A vlastne, ne, akože, ja idem ožužľať ten falafel a idem si objednať normálny burger. Dobro, Sši, že, že, zem, tak poďme jesť. Ďakujeme. Čaute, ďakujeme vám. Teraz by už mohli skončiť tie titulky. Ak no, zas nie, no, tak sa nám darí no, dobre. Mhm. No, no ale zás, Franky to vie aj urýchliť, ale zase nemôžeme to urýchliť, lebo... Nemusia, my... Musia mať ľudia čas prečítať sa v tých titulkoch, vieš?